Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Je to pre mňa veľmi radostné, lebo môžem na deň a pol zmiznúť z kancelárie a nikto ma neotravuje a môžem aj vypnutý telefón. A tomu sa veľmi teším, lebo za normálnej okolnosti by som podpisoval faktúry a pečiatkoval. Som bankový úradník a už dlhé roky a v podstate sa venujem marketingu veľmi tak nejako prirodzene. Ako hovorila Ľubica, začínal som, moja prvá práca v živote bola Open Society Foundation, takzvaný Soros, v roku 99, to už asi hádam málo kto pozná, aké to vtedy bolo. Tých nadácií bolo na Slovensku naozaj, že na prste, či na prstoch jednej ruke by ste ich vedeli spoznať. A tá situácia v tom čase, v tých 90-tých ranných a neskôrších 90-tých rokoch bola, že sme boli nepriateľ národa, ľudu a Mečiara. A aj som veľmi rád, že sme vlastne mali možnosť, a že som mal možnosť vlastne byť takú krátku chvíľu, robil som to skoro 2 roky. A zavádzal som debatný klub, ženský program a Deti ulice, v tom čase úplne nové iniciatívy Open Society Foundation. A v tom čase samozrejme tá situácia bola trošku iná, prebiehalo to veľmi v krátkosti tak, že jediné, čo v tom čase bolo treba zohnať, bolo kvalitní ľudia alebo nadšenci, pretože bolo strašne veľa peňazí, ktoré prichádzali z Ameriky. To je úplne iná situácia ako dneska, ktorej čelíte v mimovládnych organizáciách alebo v sektore, kde naozaj treba žiadať o otvorené granty alebo riešiť projekty. Takže to bola taký úvod. Potom veľmi v krátkosti sa mi vždy páčila reklama, som vyštudovaný režisér a dramaturg, takže netrvalo to veľmi dlho, aby ma komercia zlákala. Začal som robiť v reklame, reklamnú agentúru, robil som pre x klientov veľmi rôznych, medzi inými aj pre Open Society Foundation v tom čase. Už sme mali nejaké prvé iniciatívy. Reklamné agentúry majú hrozne rady mimovládne organizácie, lebo s nimi vyhrávajú festivaly. To je na Marko, môžeme si potom povedať trošku viac o tomto cynizme, budem rád zodpovedať vaše otázky, čo vás o tom toho zaujíma. A potom samozrejme, už to bola viac menej banková prax, v bankách som asi 15 rokov a robím to, viac menej je to moja každodenná práca. Dnes by som vám rád ukázal dve väčšie časti. Jedna časť sa bude venovať hodnotám a Slovákom a ako Slováci reagujú na ktoré veci, ktoré majú rady a ako definujú svoje vlastné hodnoty. Podľa mňa je to veľmi zaujímavé, lebo z toho sociologického hľadiska, ako aj ja spomínal, tiež sa to slovo hodnota objavilo v jeho prezentácii a rád by som potom aj nadviazal. Budeme hovoriť o prieskumoch, budeme hovoriť o tom, čo teda Slováci definujú ako svoj top naj. A ja skúsim potom preklenúť do tej druhej časti prezentácie, ktorá bude hovoriť veľmi v krátkosti, čo vo reklame funguje a nefunguje. Ale ešte predtým, ako začnem, toto je obrovský blok vecí, hej, že myslím si, že by sme si to mali naozaj deliť do takých menších častí, lebo môžeme hovoriť o televíznej reklame, môžeme hovoriť o veľkých klientoch, môžeme hovoriť o veľkých investíciách, môžeme hovoriť o rôznych formátoch, budeme hovoriť o Facebookoch a onlinech. A myslím si, že vždy predtým, a ako Ľubica veľmi správne povedala, že predtým, ako ktokoľvek položí otázku, je dobre sa predstaviť. A ja myslím, že v tejto diskusii, keďže je taká obrovská, že komunikácia, čo funguje, čo nefunguje, a či je to klient komerčný alebo mimovládka, je strašne dôležité na začiatku povedať, že o čom hovoríme. Ako keby, či hovoríme o ťažkej, tonážnej mega armáde reklamných spotov, ktoré bombardujú hlavy Slovákov, a či hovoríme o klientoch, ktorých je naozaj jediný cieľ je zarábať, môžeme si tomu podeliť trošku viacej, že kde to vzniká, ako to vzniká, prečo to vzniká. Alebo hovoríme naozaj o ľuďoch, ako ste vy, ktorí majú za úlohu niečo zmeniť v myslení ľudí, Slovákov, zmeniť nejakú dogmu alebo presviečať vlastne ľudí, aby sa na veci pozerali iným spôsobom. A toto je veľmi dôležité si povedať vždy pred tom, ako začneme tú hlbšiu diskusiu, lebo tie jednotlivé stratégie na dosahovanie aj iných cieľov sú veľmi rôzne. A inými cieľmi myslím, že poviem taký príklad komercie, keď som práve išiel z tej mimovládky do komercie, stretol som takého výborného človeka, svojho času to bol veľmi, veľmi vážená osoba, Bob Kinsey sa volá a je to človek, ktorý v Latinskej Amerike uvádzal strašne veľa klientov, bola to tak akože veľká star kreativity, prišiel na Slovensko a mali sme taký veľmi dobrý rozhovor. Pracovali sme teda na jednom komplexnom projekte pre zahraničného klienta, tak som sa s ním zoznámil. A on mi vysvetloval celý princíp marketingu. A teraz
to veľmi skúsim ako keby zľahčiť jeho slovami. A v princípe to bolo toto, že hovorí mi Bob. Tak vieš, zavolal nás v Argentíne taký ten náš klient a hovorí nám, viete, oni vyrábali to tabasco. Tabasco poznáte, to je taká tá, väčším sa akože dokoreňuje jedlo alebo pizza. U nich zavolali ten veľký klient, taký veľký čavo, ten majiteľ toho celého gigantu, proste miliardár, ktorý im hovorí, Bob, vieš, ja, dneska ľudia robia toto, objednajú si pizzu, zoberú si tabasco a robia toto. A vieš, a ja teraz chcem, aby tí ľudia robili toto. Aby toho tabaska proste dali dvakrát viacej na tú pizzu a mne sa tým dvakrát akože zvýšil objem, ako to vieš spraviť. Je to len naozaj obyčajný príklad toho celého, ako funguje komerčný klient a ako funguje v princípe reklama alebo to, čo sa dneska produkuje. A každý jeden slovenský, nadnárodný, akýkoľvek klient v princípe chce spraviť toto. Zvýšiť zisk, zmeniť používanie, spraviť veľkú zmenu v chovaní ľudí, aby to nakoniec viedlo k nákupu väčšieho množstva produktov. Takto jednoducho a takto úplne obyčajne je ten tzv. Komerčný marketing, alebo je to komerčná reklama, alebo akokoľvek. Není to sofistikované, nemá to žiadne filozofické parametre. Není za tým absolútne nič. Akože, ak by sme išli a povedali to slovami úplne obyčajných ľudí, to je to, čo častokrát v literatúre sa nazýva a poznáte to, je to tzv. Marketingové porno. Pardon za výraz, ale označuje sa tým vec, za ktorou už nič není. Je to také, aké to je, aké to vidíte, také to kupujete. Nemá to žiadnu ani poéziu, ani umenie. A naša úloha je teraz vlastne možno, že spojiť a skúsiť a prečo o tom hovorím, je to, že nájdete tam isté vzorce pri tom odhalení alebo náhom marketingu, aby som bol korektný. Pri tom náhom marketingu nájdete isté vzorce, ktoré zrazu zistíte, že fungujú. A ľudia sú nejakým spôsobom predurčení a robia si nejakým spôsobom svoje archetypy a hľadajú pre seba naozaj priateľné veci. A zrazu tí ľudia ani neviete ako, na nich to proste funguje. A teraz, čo hovoríme o veľkom svete komerčných inzerentov alebo firiem, ktoré zadávajú, alebo či hovoríme o stratégiách, v princípe sú veci, ktoré proste na ľudí fungujú. Fungujú obrazovo, emocionálne. Veľmi pekná diskusia sa vyvinula vlastne počas Janovej prezentácie ohľadom toho, že čo je rozdiel medzi racionálnym a emocionálnym. Keď sa na to pozriete, ako keby z toho pohľadu základného jediného, ktorý existuje, to znamená Slováci a príjmanie reklamy, tak existuje naozaj, existujú vzorce, ktoré vám povedia, že čo naozaj na tých Slovákov funguje. A prečo? Ja si trúfam povedať, že kvôli tomu, že my vyznávame isté hodnoty, ktoré sú pre nás všetkých také známymi top hodnotami, a ktorým vlastne veríme všetci. Nezávisle, kde sme vyrastali, aké máme vzdelanie. Ja hovorím taký dobrý príklad, môj brat je železničiar. Ja si všetko overujem na svojom bratovi. Vysokú školu robil na 8-krát, až potom, keď som mu napísal diplomovku. Ale v princípe je to pre mňa absolútna cieľovka, keďže vidím nás dvoch v tak rozdielných svetoch. A ja sa cez všetko pozerám cez oči môjho brata. Poviem to aj trošku možno detaľnejšie v tom prieskume, ale nechcem vás tým nejako zabiť, lebo akože je toho relatívne dosť veľa a ja skúsim možno aj skákať, lebo viac ma zaujíma možno takéto konkrétnejšie prepojenie, ktoré vy vidíte ako v súvislosti medzi vašou dennou prácou a o tom, o čom budem hovoriť. Takže hej Slováci, my Slováci, to je taká obľúbená kategória už od tých spomínaných 90. rokov. Ak sa pýtame Európanov, čo ich robí šťastnými, je na krátke porovnanie, ukážem vám Európu, ukážem vám Slovensko, aby sme videli trošku kultúrny kontext toho celého, že kde sú aké krajiny. Keď sa pýtame Slovákov, že čo, pardon, Európanov, toto je reprezentatívna štúdia 15+, a je to 1000 respondentov, čo je naozaj relevantná vzorka. Takže na tom prvom mieste sa umiestní naozaj absolútne drtivou väčšinou a cez 50% každý druhý povie, že pre mňa najdôležitejšia hodnota je zdravie. Akokoľvek všeobecne sa definuje zdravie, či je to zdravie mojich blízkych alebo moje vlastné zdravie, ale toto teda trápi Európanov. Keď sa poviete, že čo je úplne na vrchu rebríčka, vaša najvyššia hodnota, otázka je teda veľmi jednoduchá. Pýtame sa v princípe, aká je ich idea šťastia, to znamená, čo je to pozitívne, čo je pre nich najdôležitejšie, je to zdravíčko. Ak sa pozrieme na Slovákov,
Tak toto je v princípe tá istá štúdia, ktorá bola robená plus minus v rovnakom čase, rok 2012, onlineový panel 400 respondentov na Slovensku podľa kvóty, je to už naozaj reprezentatívne a pýtame sa vlastne, čo je pre nich najdôležitejšie. Toto nie je ničím prekvapivé, ako keby, vieš, že teraz nenájdeme úplne nejaký zlatý grál, že čím sme hrozne odlišní, lebo to máme aj my v sebe. Hej. Máme tu rodinu a máme tu v princípe nejakú radosť zo života. Je to asi zrejme tým, čo Slováci považujú za naozaj najdôležitejšie. Zaujímavosťou je, že keď sa to tak akože zobere krížom, nie je to zdravie. Zdravie je tam akože niekde úplne ďaleko nižšie. To znamená, že aj čo sa týka vývoja spoločnosti, tam, kde sa dneska nachádzame, dneska sme o rodine alebo o nejakých malých kmeňových zväzkov. A sme v princípe o nejakej základnej radosti zo života, ktorú by sme chceli mať vo svojich životoch. A inak bola dobrá diskusia, ja som to tak počúval, že keď hovoríme o Kotlebovi, ja nechcem, naozaj nie som expert na politiku, nemám rád politiku a vlastne všetky možnosti ako komentovať myslenie politikov sú vždycky veľmi klské, to asi viete. A zažili ste to. Čo ale poviem, čo si ja naozaj reálne myslím, že sa k tomu dostaneme, kde sme sa dostali a prečo sme sa dostali do tejto situácie extrémistickej strany, ktorá nás istú časť populácie reprezentuje v parlamente, je v princípe niečo, čo súvisí so slovom rodina. Hovorili sme tu o Ficovi, hovorili sme tu o jeho marketingových kampaniách, ja som ich veľmi detálne sledoval a ako vraciam sa k tomu, nemám rád tú politiku, ale naozaj bolo to pre mňa prekvapením, keď Jan hovorí o tom, že Robo je pecka, ja by som to nikdy nahlas nepovedal, lebo by ma bolel jazyk, ale poviem niečo, v čo absolútne verím. Za nimi sú armády, sociológiou armády, naozaj ľudí, ktorí pripravujú tieto veci. To nie sú náhodné veci, nie sú to veci, ktoré sadnú si ľudia a vymyslia do rána. A vidíte to práve na tom, že celá tá jeho ako keby marketingová kampaň, keď hovoríme o ňom ako o značke, a to bude posledný krát, čo o ňom dneska teraz budem hovoriť, tak je to naozaj vymyslený systém v tom, že hľadá to, čo ľudia chcú počuť. To nie je nič nové, ako keby, hej, ale nie len čo chcú počuť, ale aj čo naozaj riešia. A súvisí to práve s hodnotami. Ak povie, že národ potrebuje istotu, nehovorí to preto, že v princípe akože to tak hrozne cíti vnútorne, alebo že je to pre neho tak strašne dôležitá časť programu, ale hovorí to kvôli tomu, že to tí ľudia chcú počuť, ale nie len počuť, oni to chcú aj reálne zažiť v najbližšom období. A keď hovorí o bezpečnosti, ako spomínal aj kolega, ktorý to veľmi presne pomenoval, a tuším, ste to spomínali vy, keď hovoril o bezpečnosti, není to niečo, že by akože kvázi naozaj bol útočný a rozoberal to do detailov. On hovoril o tom, že národ chce počuť, že sa chce cítiť bezpečne. A to není nič nové, pretože to tu bolo už aj v rokoch 90, bolo to aj v 2000 rokoch a je to aj teraz tu. Iba naliehavosť toho celého, aké situácie Európa a zvyšok sveta, ukazuje to, že národ to potrebuje viac. Ako keby. A to slovo, ktoré v rebríčkovom hodnote alebo v rebríčku hodnot je niekde, že tá bezpečnosť by bola niekde až možno na konci, sa zrazu predrala hore, lebo proste tým žijeme a počúvame správy a sme paranoidní a to je veľmi prirodzené. To nie je nič nové, je to také isté aj vo Francúzsku, aj v Nemecku, viete, čím prežíva chudia Merklova a čo riešila v nedeľu. A toto je vlastne princíp naozaj o tom, že tá bezpečnosť alebo tá potreba bezpečia je proste signifikantne dôležitá. A toto je niečo, s čím pracujú veľké komerčné firmy. Uvádzal som teda príklad Fica, aby som vám vysvetlil, že toto je niečo, čo je pre vás možno zaujímavé, vidieť nejakú formu prieskumu, ktorú by ste si vedeli zrealizovať aj vy. Samozrejme, nemusí byť vôbec 1000 respondentov a 500 respondentov. Môžu byť kvalitatívne prieskumy o fokusových skupinách, o 10 ľuďoch, ktoré vám ale odpovedia na to, čo vaši budúci diváci alebo vaše okolie, ktorému chcete niečo povedať, čo rieši, aký tým problém rieši, čo ich trápi, ako keby. A na to, aby ste zmenili ako keby ich vnímanie, budete naozaj potrebovať ich niečom, teraz to poviem, tak jednoducho uisťovať, ubezpečiť, niečo im povedať, ale povedať im tú časť, alebo také posolstvo, ktoré viete, že ich zaujíma. Napríklad veľmi komerčný a ja sa ospravedlňujem, lebo Ľubica ma poprosila, aby som vám skúsil nájsť aj príklady z mimovládky, ale priznám sa, že není veľká databáza týchto vecí. Oni sa v princípe moc nemeriajú, lebo každý komerčný klient, či sú to automobilový sektor, alebo telekomunikácia, alebo banky, si v princípe akože riešia iba ten svoj časť toho chlievika a v princípe neexistujú nejaké veľké databázy toho celého, čo sa vyprodukovalo na Slovensku, aby sme to vedeli nejako vyšerovať.
tak budem sa vrácať k tomu, čo naozaj dôvodne poznám, a to je bankový sektor. Príklad je znamená, že keď chcem predávať hypotéku, všetci máte hypotéku, alebo teda kto má hypotéku? Áno, výborne, je to viac ako, ako tých, čo majú auto, keď som si pozeral. Hypotéka. Hypotéka je komodita, je to jedna absolútna, brutálna nuda. Hypotéka, komunikovať hypotéku je totálna vražda. Nikto to nechce, akože nikto nechce mať celoživotný 30-ročný dlh. Je to hnusné, ako keby. A z nášho ponímania máme voči tomu obrovské bariéry. Skúsme to teda akože povedať, že dobre, keby to bolo pozitívne a ja som banka a chcem predávať hypotéku, tak poviem, že hypotéku mám teraz najlacnejšiu, rovná sa, nebudete musieť toľko platiť a tým pádom akože vaše mesačné splátky nebudú také vysoké a je to pozitívny message, ako posolstvo. Ak by som ale chcel povedať, že čo naozaj sme odhalili v tých prieskumoch, keď sme sa ľudí pýtali, čo im najviac vadí na tom produkte a čo je najväčšia bariéra v ich hlave, je tá neistota splácania. Takže keď by som povedal, že ja mám teraz dám tú hypotéku s možnosťou pripoistiť sa, aby ste v prípade, keď prídete o prácu, by mohli splácať, je niečo, čo mi akože prinesie naozaj reálny benefit, emocionálny aj racionálny. Keď sme hovorili o tom, že jak spájať tieto dve veci. Viem, že tých ľudí trápi neistota, že prídu o zamestnanie, že situácia sa zmení, že ochorejú, že nebudú schopní plácať. Viem, že keď riešia dlhodobý záväzok finančný, tak toto ich najviac trápi. Takže keď ja poviem niečo, čím by som im akože dokázal presvedčiť, že ja jediný im na tom trhu ponúkam niečo, čo ich ochráni, budú na to veľmi dobre reagovať. A teraz naozaj, ako to v skutočnosti funguje, skoro nikto nekomunikuje poistenie hypotéky, lebo je to vlastne stratový produkt. Ale dobre, to sme si zase odpovedali na tú otázku, už tu bola tá otázka veľmi dôležitá, že či tým firmám naozaj ide iba o zisk. A že či všetko, čo komunikujú, naozaj komunikujú iba z toho dôvodu, aby proste zarobili? Áno. Nič za tým iné není, ako keby. Hej, to znamená, že každá komunikácia, ktorú vidíte v televízii, každá komunikácia, ktorú vidíte na vonok, a dokonca možno PR je trošku odlišné, to si možno povieme detailne, je naozaj zameraná na to, že firmy si masívne prerátavajú, na čom zarábajú, čo je pre nich výhodnejšie a či tento produkt im donesie vyšší zisk ako tie ostatné. Popri tom môžu mať ďaleko zaujímavejšie produkty, ktoré sú páčivé, zaujímavé, ale v princípe pre tú firmu drahé, takže nie sú vhodné na vonkajšiu komunikáciu. To je možno na také marko. Dobre, takže poďme sa pozrieť trošku viacej bližšie do toho slovenského života. Ak sa pozrieme na kvalitatívny prieskum a pýtame sa naozaj nielen ako keby na zoradené hodnoty, že ktoré Slováka predurčujú, tak tam nájdeme niečo v tomto. Teraz vychádzame ako keby z toho, čo Slováci vo fokusových skupinách povedali. A hovoria o tom kolíska, hniezdo, náruč, útočisko, to sú veľmi akože bazálne, veľmi dôležité hodnoty. Rodina je základ, termín po vesmíre, istota, prístav, je tam slovo domov. V podstate sa to ako keby transformuje a do toho pomeru, že hovoríme o rodine, že je to najväčší majetok, ktorý môžeme mať. Nech sa páči, pardon. Ja sa spýtam na otázky k tomuto, že tá pokusová skupina, bolo tam nejaké vekové rozlišenie? Je to 15 plus ako keby vlastne. Hej, vo fokuskách vyskladávate skupiny, ale rieši sa to trošku iný. Na takýto typ prieskumu 400 respondentov by ste mali mať asi 8 fokusiek, plus minus regionálne rozmiestnené po Slovensku. A mali by ste, aby tá komunikácia bola plynulá, mali by ste zoraďovať rovnako zaujímavo usporiadaných ľudí. Ako keby, že toto je skupina 50 plus, toto je skupina 30-50 aktívnych, ktorí majú, toto je skupina študenti alebo prvo zamestnanci. Ako keby. Takže oni potom v podstate, samozrejme, toto je digest a vnímajte to skôr ako keby, že kvalita vám nikdy neodpovie vlastne na také, že čo si myslí masa. Kvalita nám dá iba ten insight od celého, jak to tí ľudia myslia, keď hovoríme o tú. Lebo vy viete v tej kvantite namerať, že všetci si myslia, že rodina je najdôležitejšia, ale neviete, čo je za tou rodinou. Či je to moja rodina, ich rodina, ja keď mám deti, moja rodina a tak ďalej. Takže to si potom ako keby viete zodpovedať následne, keď idete do hĺbky. Áno, je dobrá otázka. V princípe ono hovorí sa, ale to mám od prieskumníkov, že ten takýto typ prieskumu by sa nemal opakovať častejšie ako raz za 5 rokov. Lebo tá spoločnosť sa tak dynamicky zase nevyvíja. Ako keby on má nejaký vývoj, každých 5 rokov sa preskupuje tzv. Segmentácia. Ako keby. Hej, teraz sú tu napríklad veci, ktoré môžu súvisieť, poviem takú úplnú hlúposť, ale aby ste si to predstavili, že rastie sieť obchodných centier a mení sa správanie ľudí. Hej, predtým tu neboli, ako keby, hej, teraz hovorím aj v regionálnych mestách typu Max Nitra, alebo Trnava, alebo Skalica.
To tu neexistovalo pred 5 rokmi a na základe toho, že začínajú vznikať, vzniká úplne nový trh a správanie ľudí sa mení, lebo tam chodia tráviť čas sobotu a v nedeľu. A každých 5 rokov vlastne nameriate nejaké nové veci, ktoré dovtedy tá spoločnosť robila alebo nerobila v princípe. Ja som sa chcela, že u tých respondentov je aj kritérium napríklad vzdelanie, pardon, práca, ano, čiže nezamestnaní. Áno, je to kvóta, ako keby vlastne, tak ako máte zoradenú takú sociodemografickú štruktúru toho slova, Slovenska, to znamená muži, ženy, v akej proporcii, vekovo. Áno, aj to, samozrejme, aj dôchodcovia a tak ďalej. To máte ako keby kvótou. Aj, to znamená, že zoradíte si, že povedzme na tejto kvóte tisícky Slovákov by boli 4 dôchodcovia a tak ďalej. Ono sa to presne vyrátava a toto je ten reprezentatívny. To znamená, zo všetkých máte všetko, ale je to v princípe, to je už keď ich máte potom veľké množstvo, tak to ide úplne cross, ako keby to bude celý. Dobre, takže vlastne keď sa vrátime k majetku, takže to najväčší naša výhra zázemie, kde dieťa sa hrá. To je veľmi dôležité. Ja skúsim potom spraviť takú premisu. Možno pre vás bude dôležitá, možno nie, ale bude v princípe hovoriť o tom, že keď trafíte nastavenie Slovákov, lebo veľa z vašich tém reálne súvisí s nejakým súkromím, reálne súvisí s nejakými vzťahmi, ktoré sú v rodine a veľmi súvisí napríklad veľa z vašich tém súvisí s deťmi. Ako keby, aby ste videli, ako je to pre toho Slováka dôležité, a chcem tým aj povedať, že veci, ktoré riešite, nie sú na okraji záujmu. Tam je automobilový priemysel, keď mi rozumiete. To je niekde, toto teraz, o čom hovorím, a preto som to sem prinášam, aby ste videli, že toto sú základné hodnoty Slovákov, na ktoré budú vždycky reagovať. Ale poviem to úplne hlúpo, ak ich máte v reklame, tak ich vždycky chytíte, ich pozornosť. Lebo to v princípe je v našich génoch. Takže nikoho neprekvapí, rodina je v princípe základom najvyššou hodnotou, ktorú pomenovávame, verbalizujeme, to znamená, čo je pre mňa najdôležitejšie v živote, je rodina. Teraz aká rodina? To je celkom také zaujímavé. Hovoríme o tom, že máme spoločnú krv a spolupatričnosť. Akože toto nie je nič nové, Slančíková Timrava o tom napísala x kníh, veľmi, veľmi krásnych kníh, ktoré hovoria o tom, že Slováci vidia tak po svoje humno a tam končí svet. Ako keby, hej, hovoria to všetci klasici z obrodenia a tak ďalej. A v podstate majú tak trošku pravdu, moc sme sa neposunuli. Hej. Keď hovoríme o tradičných hodnotách a konzervatívnosti Slovenska, kľudne ma môžete aj upáliť, budem si trvať na svojom, veľmi dynamicky sa neposúvame. Napriek tomu, že by sme chceli. A teraz si len hovoríte, že kto sedíme v tejto miestnosti? Sme progresívni ľudia, ktorí žijú aspoň 4 rôzne životy oproti klasickému normálnemu Slovákovi, ktorý je v tejto štúdii zastúpený najviac. Takže náš pohľad veci nebude taký ako celoslovenský priemer. Áno. Možno, keď vám poviem, že ako definujú rodinu, tak to skôr uvidíte. A myslím, že takúto otázku tam nemáme úplne, akože, lebo asi by sme sa nevedeli úplne spýtať, že prečo je pre nich táto hodnota jednotka, dvojka, trojka. Ono vlastne v princípe oni zoraďujú jednotlivé veci, robia to najprv spontánne, to znamená, že oni vyvolávajú do svojho podvedomia, že toto a potom aj podporenie. To znamená, keď im ukážete zoznam, tak vedia spraviť, toto je 6, toto je 9 a za týmto je až 11, ako keby, že vedia si to vyprioritizovať. Ale obie dve tieto veci vychádzajú a stretávajú sa, ako keby. Takže slovenská rodina, konzervatívnosti, tradičné hodnoty, tradičné v zmysle tom celom, že vo svete to možno je tak trošku inak. Ako keby, možno, že ukázali sme si Európu, ktorá hovorí, že zdravie je to najdôležitejšie a keď pôjdeme bližšie možno do amerických prieskumov alebo takých akože inozápadnoeurópskych, tak tam uvidíme ďaleko viacej individuality. To je ten rozdiel možno, že možno trošku aj šťastie odpoveď na vašu otázku, že prečo práve tá rodina, pretože s nami nie sme tak individuálne narastení ešte stále, ešte sme nevyrástli a stále sme akože kvázi vo vnímaní alebo v tom područí tej rodiny. Kdežto tam vonku, ako keby, alebo že veľmi hrubo, prosím, berte to absolútne s licenciou, je ďaleko viacej individuality, ľudia dospievajú ďaleko skôr, ako keby veľmi konkrétny príklad je aj s životnou situáciou. Dneska sú 2/3 mladých ľudí od 18 do 35 rokov žijúci so svojim rodičom. Všetci by chceli, a keď sa ich spýtate, nie je to tu v tomto prieskume, robili sme iný o bývaní, a keď sa ich spýtate, čo by naozaj hrozne strašne chceli, ako top vec najbližší rok riešiť, svoje vlastné bývanie. Koľko z nich si to môže dovoliť? 1/3. A 2/3 musia žiť so svojimi rodičmi. Hej. Ja netvrdím, že všetci chcú, ako keby. Všetci sme boli nejaké deti a všetci sme túžili v istom momente akože zbaviť sa rodičov a rodičia sa túžili zbaviť sa nás. Ako keby. To je veľmi prirodzené.
ale oni nemajú inú šancu, ako tam byť v princípe. Hej. Takže to je tiež ako keby hovorí o tom, že tá rodina není úplne len tak, že by sme si to vybrali. Je to aj tak, že je to súvislosť vecí, lebo ekonomicky sa nám to nedarí spraviť tak, aby sme mohli vyletieť z toho hniezda a byť samostatní. Lebo tí ľudia častokrát sa samozrejme nemajú problém zaplatiť v Bratislave 600 eur za ubytovanie, etc. a tak ďalej. Nezarobia to. Takže keď sa potom pozrieme ďalej bližšie, toto je zaujímavé, rodina je dieťa, pretože o rodine nehovoríme ako keby, ja myslím, že to budeme ešte riešiť zajtra, veľmi sa teším na ten projekt inakosti. Keď hovoríme totiž to tradičnej vnímaní ako v hlave ľudí, Slovákov, čo tá rodina predstavuje, to není, že partneri, že muž, žena, muž, alebo čokoľvek, ako keby musí tam byť dieťa, aby to bol predpoklad, že to je rodina. A prečo? Asi všetci sme tak niekde akože istú časť života trávili s mamou a s otcom a vyrastali sme ako deti nejakých rodičov. Takže je to v nás hlboko zakorenené. Je, že máme tú predstavu, že rodina predstavujú dvaja plus, ako keby, viac ľudí. A je to zaujímavé, vidíte to hlavne na tom, ako keď sa pýtate tých ľudí konkrétne a oni majú pomenovať, v princípe toto je zaujímavé, oni povedia, to je ten posledná odrážka, že idem na dovolenku s rodinou, znamená, že už beriem aj deti. Ale keď idem na dovolenku s partnerom, tak nehovorím, že idem s rodinou. Napriek tomu, že v princípe my môžeme mať ten pocit toho celého, že to je tá rodina. Neviem, či mi rozumiete, ako keby. Tá definícia rodina je, že 3, teda 2 plus. Keď hovoríme o tom, že ako sami ľudia definujú rodinu, súdržná, vždy drží pokope v dobrom je zlom. To nie je nič prekvapivé, ale možno vás prekvapí to, že keď idete hlbšie do toho prieskumu, tak zistíte, že ono to znamená to, že môžete tisíckrát robiť chybu a stále je vám odpustené, čo sa vám v iných sociologických skupinách nestáva, v robote alebo kdekoľvek inde. To znamená, rodina vám umožní opakovať chyby, aj keď ich robíte tisíckrát, lebo je benevolentná dostatočne na to, lebo ste jedna krv. Ak ste v práci alebo kdekoľvek inde vo vonkajšom prostredí, nesmiete opakovať chyby. Vzájomná, samozrejme vzťahy a tak ďalej, ľudia to chápu, spolupatričnosť členov rodiny je o zdieľaní. A teraz naozaj, keď idete hlbšie, tak sa pýtate, zdieľajú tradície, zdieľajú históriu, zdieľajú zvyky. To je hrozne dôležité, každá rodina má svoje, ako keby. A toto je niečo veľmi silné, ako identita na Slovensku, veľmi, veľmi rozšírené a veľmi, veľmi to rezonuje v nás všetkých, že máme s tou rodinou prepojené nejaké naučené formy, tradície, zvykové veci, ktoré v princípe sa opakujú a toto robí rodinu rodinou. A samozrejme, veľmi pekná moja obľúbená časť, rodina je spoločenstvo ľudí, pred ktorými si človek bez zábran prdne. To je definícia, ako sami ľudia pomenujú, ale to hovorí iba naozaj o tom, že hovoríme o súkromí, hovoríme o tom, ako je každá rodina naozaj veľmi špecificky nastavená. Popri tom máme tendenciu vnímať, že všetky rodiny sú rovnaké, ale každá tá rodina má svoje zvykotvorie, ktoré v princípe naozaj súvisia s tým, že vychádza zo súkromia. Takže interakcie jednotlivých krokov medzi sebou, rôzne špecifické formy, akým sa rodičia správajú svojim deťom, každá rodina má svoju vlastnú identitu, no viete, tú vec. Dobre, číslo 2, nechám na vás. Čo je hodnota číslo 2, Dobrý? Láska. Že to, tak ja som to naspravil na schvál, a láska to není, lebo sme Slováci, pre Boha láska nie, to nie. Ale spravil som to na schvál, ďakujem pekne, lebo je to zdravie, ako keby ten symbol, ako keby, zaujímavé, my sme si hovorili o zoraďovaní symbolov, to je úplne na samostatnú prednášku, veľmi, veľmi zaujímavé. Takže zdravie, zdravý životný štýl, a toto je veľmi pekné, že zdravie je na druhom mieste, a hodnota, ale samozrejme, ktorá je deklarovaná, ako keby, áno. Súka, kde to je potom hodnota, čo zvyká zdravotne postihnutých? Áno, ale jak myslíte otázku? Či v tom zdraví niekde je áno. Aj vlastne, čo sa týka, dá sa to potom rozdeliť, že spolupatričnosť? Skúsim, áno, je tam jeden konkrétny vec. Zdravotne postihnutých. Áno. Skúsim vysvetliť. Absolútne, pravda. Dostaneme sa k tomu asi o 3, nie, dobre. Možno 2 minúty už. Jasné, ďakujem. Super. Ale toto je zaujímavé, akože že v mysli sa snažíme žiť zdravo, ale rezeň preváži zeleninu vždy, ako keby vlastne. Hej, to znamená, že preto deklarovaná. Inak je veľmi, veľmi zaujímavé vidieť prieskumy, keď ľudia hovoria a snažíme sa vlastne spraviť nejaký akože výcus toho celého a generalizovať, že potom si to viete matematicky ako skúškou správnosti odskúšať na konkrétnych číslach. Hej, že priemerná slovenská domácnosť, priemerný slovenský príjem dá 2% na niečo, čo súvisí so zdravím. Zdravotné pomôcky, fitko, výživové doplnky,
čokoľvek vás napadne, alternatívna medicína, 2% zo svojho celého príjmu. To znamená, ja hovorím, že pre mňa to je hrozne dôležité na druhom mieste, ale v realite na to nedávam peniaze, ale nechcem to povedať hlúpo, ale tak asi to pre mňa není úplne dôležité, lebo dávam viacej peniaze do oblečenia. Áno? Hej. Ako existuje dokonca špeciálny prieskum, ktorý vám vie vyrátať aj koeficient deklaratívnosti, ale v princípe ten funguje napríklad, keď máte hrozne malú skupinu. Napríklad môžu byť špecifické cieľové skupiny, teraz to nazvem, a teraz úplne pôjdem zase do biznisu, aby ste to vedeli predstaviť, ale je to, že podnikatelia s tržbou do 500 tisíc, ktorí žijú v okresných mestách, to je tak malá cieľová skupina, že v princípe na ne neviete spraviť relevantný prieskum, ako keby, takže tam používate koeficient deklaratívnosti. Ešte na všeobecných veciach, reprezentatívnych, vzorka 400, 500, 800 tisíc je už taký, že kde sa vám tá deklaratívnosť odstráni samostatne. No, pýtate sa naozaj veci takého množstva ľudí, že nemôžu všetci klamať. Viete, čo myslím? Jasné, ale tá otázka skôr zameriava na to, že nie sú tí ľudia, by si Ale takže klamať. Nie, rozumiem. Toto je veľmi zaujímavé, lebo v Nemecku sa robila štúdia, to je moja obľúbená, to bola značka pánskeho spodného prádla, ktorá sa pýta, zozbierali skupinu a pýta sa, ako často si meníte proste spodné prádlo. Zákerná otázka. Hej, a muži, že každý deň. Hej. Potom akože sa spravila behaviorálna štúdia, ako kde sa odsledovalo proste, no není to každý deň. Hej. Potom prišla španielská firma, ktorá hovorila, že ako často sa sprchujete. To je veľmi intimná otázka, ako keby, hej, niekde z Valencie, to bol taký rozvod ich vody. A chceli si nastaviť takú stratégiu, že koľko sa majú účtovať za vodu. Tak sa pýtali jednoduchú otázku, ako často sa sprchujete? A oni niekoľkokrát za deň a hrozne, že vždy a tak, hovorili ľudia, deklarovali, to je to, čo spomínate. Potom samozrejme pozreli si na čísla a povedali si, že podľa toho, keď toto všetko deklarovali, že niekoľkokrát denne by sa v tejto štvrti sprchovalo takéto množstvo ľudí, tak by museli mať spotrebu vody cez to potrubie, že milión, ešte tam boli iba 10 litrov, v úvodovkách, hej, ale akože zrazu zistíme, že OK, sú témy, a to je veľmi dobrá otázka, sú témy, a u vás to, tých tém bude ďaleko viac ako v komerčnom biznise, ktoré budú na úrovni tohto zdravia. Hej. Ľudia budú hovoriť, že to pre nich dôležité, ale napriek tomu akože nebudú v tom, nebudete vidieť z tých čísiel, že o to majú záujem. Ja len spomeniem jednu takú štúdiu veľmi krátko, čo pre mňa bola taká veľmi zaujímavá, sa robila jedna štúdia o rasizme. A ľudia, strašne veľa ľudí, akože z tej skupiny deklarovalo, že oni rasisti nie sú. A keď sa ich na to pýtali, teda nie, akože sa ich asi nepýtali, ste rasisti, ale dávali im také rôzne otázky na tú tému a deklarovali teda, že nie. A potom robili taký prieskum, že dávali sa im na obrazovky rôzne tváre ľudí, niektoré biele, niektoré akože tmavšej pleti a museli k ním priradiť nejaké pridané meno, buď pozitívne alebo negatívne. No. A keď ako keby bieli ľudia hodnotili ľudí tmavšej pleti, tak im trvalo dlhšie, kým k tomu priradili nejakú pozitívnu vec. Priradili nakoniec, len to proste dlho trvalo. Jasné. Takže tak je to nie. Ako existuje aj teória stereotypov, ktorá naozaj v biznise sa veľmi často využíva. To je naozaj veľmi špecifická časť, ktorá hovorí vlastne o tom, že áno, marketingové prieskumy sú akože východiskom pre napríklad tvorbu produktov, ale v princípe, keď by som išiel z praxe, veľké korporácie vychádzajú z čísiel. Ako keby. To je vlastne tam, kam smerujete aj vy, že niektoré témy môžu byť spoločensky citlivejšie, niektoré témy určite majú tabu, drogy a deti, etc. a tak ďalej, niektoré, ktoré, ale sú na to aj špecializované typy prieskumov, ako sa dá minimalizovať, nie úplne odstrániť, ale minimalizovať vlastne tento typ, nepoviem niečo hanblivosti, ale akože také bariéry, ako keby odpovedať priamo a úprimne. Potom je zase dobrá pomocka, že čím severskejšie idete do Európy, tak tým sú pravdivejšie odpovede. To súvisí akože s kultúrou spoločnosti. Je otvorené a reformácia prebehla ďaleko skôr ako u nás a nie sú to katolické krajiny. Hej, takže ako čím idete južnejšie, tak tým viacej ako keby zahmlievania. Takže to je z takých, že keď sme tu mali vlastne pani z Norska, mohli sme sa spýtať, že ako je to u nich, lebo tam tí ľudia nebudú mať tak obmedzujúci pohľad a taký stereotyp ako stredná Európa alebo južná Európa. Prepočujte do toho, že podľa mňa ešte o tom, že
my sa častokrát vidíme v lepšom svetlo, ako v skutočnosti sme, a preto presne v takýchto hodnotových prieskumoch to vychádza ako keby lepšie, ako to v skutočnosti je. Určite, Nati, a potom je hrozne dôležité, kto sa nás pýta, ako keby vlastne, lebo veľká časť tých prieskumov, nezbavíte sa toho charakteru, že niekto vám dáva otázku, ako keby. Či to je formou, ako odpovedáte na online a tak ďalej, ale napríklad existuje jeden z veľmi zaujímavých spôsobov, to je taký relatívne najnovší, je, že zgrupujú sa onlineové fóra, ako keby ľudí, ktorí majú nejakú identitu, akože sú niekde nejako overiteľní, ale vlastne nevystupujú a nekomunikujú a nestretávajú sa z očí v oči. Hej, a oni majú nejakú diskusnú skupinu, ako keby, a oni v princípe vedia vytvoriť nejaké témy, ktoré sa potom dajú overiť nejakým kvantitatívnym prieskumom. To je asi najbezpečnejšie, ako sa môžeme dostať. Hej, to znamená, hovoríme o téme drogy a deti. Teraz v princípe diskusia prebieha na nejakých fórach onlineových, kde tí ľudia nemajú vlastne nejaké zábrany, lebo sa nepoznajú, hej, akože identita je v rámci nejakej prieskumnej agentúry medzi sebou, ja neviem, proste, že ten sociálny efekt tej anonymity môže byť vo výnimočných prípadoch aj veľmi užitočný. Oni nevedia, kto sú a nevedia, s kým diskutujú a tým pádom sú otvorenejšie. Dobre, takže prejdem vlastne k tomu zdraviu a skúsim odpovedať na vašu otázku, že handicapovaní ľudia. A v podstate samozrejme deklarujeme tieto tri veci. Pevné zdravie, šťastie a lásku, aj keď si kýchame, hej, že na zdravie, na šťastie, na lásku. Veľmi to všetci poznáte. Ale v princípe v šťastie dúfame, v lásku snívame a zdravie deklarujeme. Vidíme to na tých finančných hodnotách, koľko platíme za starostlivosť za zdravie. Nikto si hodnotu zdravia neuvedomuje, kým o ňu nepríde. Ako keby, hej. A je tam ešte jeden veľmi zaujímavý faktor, a ten hovorí o tom, nikto si hodnotu zdravia neuvedomuje, kým nepríde niekto z jeho blízkych o zdravie. A to je akože efekt toho celého, možno, že trošku šťastie odpoveď na vašu otázku, že ak hovoríme vlastne o celej kategórii toho, že ako hovoriť o zdravotných témach, musíme nájsť niečo, čo patrí do ich života. Hej. A to znamená, že nájsť ten priesečník medzi tým, že dneska ma tá téma nezaujíma. Ja síce deklarujem, že je to hrozne dôležité, lebo v podstate podvedomí viem, že keď nie som zdravý, tak môj život sa brutálne skomplikuje a mám hrozne veľa problémov a je to hrozne drahé, ako keby, hej. Keď nie som fit, alebo mám proste obmedzenie fyzické, tak v princípe viem aj to, že začnem tú tému reálne riešiť, iba keď sa to naozaj už pokašľa. Veľmi typické, nemyslím si, že to je niečo nové. Takýmto spôsobom pristupujeme k veľmi veľa rôznym témam, ako keby, hej, že nevnímame napríklad, ja to skúsim odľahčiť a povedať opačne, mňa šampóny nezaujímajú, hej, akože neriešim vlasovú kozmetiku, jak je to oslobodzujúce, to by ste mali vedieť. A keď pozerám reklamy, ktoré musím pozerať, lebo sa tým živím, tak vlastne som prišiel na to, že ja to vypínam, ale ja to nespomenul, ako keby, hej, sú kategórie vecí, ktoré automaticky nie sú súčasťou mojho života. Ak by mi niekto povedal, že to má pre mňa význam sledovať to, tak ja to budem sledovať. Keby len musí spraviť prelink medzi tým, že táto téma musí začať patriť do môjho života. Takisto je to možno s handicapovanými. Všetci nejako sme vychovaní, že treba pomáhať, ako keby, ale nikto to nerobí, ako keby. Do momentu, kým nie som súčasťou toho problému, alebo aspoň nejakej časti, to nie je súčasť môjho života. Či je to racionálne, alebo emocionálne, a to je akože asi to najdôležitejšie, čo vychádza aj z tých prieskumov, že, lebo sme tu riešili v princípe sexuálne zneužívanie, prepáčte, vy ste hovorili, ja nie som dobrý v termínoch, tak ma potom opravte, lebo, ale to je tiež téma, akože povieme si, je to proste pre komunikáciu je to jedna z najnáročnejších tém, ale v princípe, kým to není súčasť môjho života, a teraz nehovorím, že niečo mi to má stať, ako keby, ale kým to nejakým spôsobom nezapadá do tej mojej konštrukcie toho celého, ako každý deň si spravím ráno kávu, dám si cigaretu, potom toto, keď to tam nezačne nejakým spôsobom patriť, nebudem to vôbec riešiť. Ako keby. Ja som si tu zatiaľ napísala pracovne, že dobrý sex ako iný rámec pre... A myslíte tým teda čo? Že aby to nebolo sexuálne násilie, ale aby to bol dobrý sex, ako nejaký spôsob. Ako viem tomu, že ako keby ideme do tej kreatívnej časti toho celého, dá sa tá téma povedať aj takto, ako keby treba zvážiť potom samozrejme všetky tie ostatné náležitosti typu, že do akej miery, čo to potom konkrétne hovorí. A myslím, že to bol veľmi podobný príklad je vlastne tie dlhoročné spolužitie, čo tiež ako keby... Budeme o tom ešte trošku hovoriť. Dobre, poďme trošku ďalej. Môžem skrátiť k tomu, v tým druhým posunutím, čo som správne pochopila, to znamená, že je dôležité vlastne do toho stereotypu bežného života nejakým spôsobom, pokiaľ to nie je súčasť života tých zdravých, chodiacich, lebo tak vás voláme, tak
nájsť nejakú linku, niečím zaujať. Áno. Existujú veľmi slávne svetové kampanie, akože, ktoré sa nerobili u nás. Samozrejme je to o tom, že predstavte si svet, keď nemáte nohy. Alebo viete, to je ten systém toho celého. Hovorím ľuďom, že dneska to neriešiš, lebo v princípe je to super, ani ťa nenapadne. Akože, dobre, inak. Akože prvý... Inak môžem poukázať na to, že život nekončí zrelým postihnutím, že poukázať na to, že oni majú svoj život. Áno, ale musíte to povedať, alebo mali by ste to povedať tak, aby to bola súčasť ich života. Áno. Lebo dneska to nevidia, samozrejme, kvázi. Hej, že, a to ako dobrý príklad je zase to budem snažiť trošku aj odľahčovať. Jedna vec je napríklad, že seklo ma prvýkrát, keď som mal 35. Hej. Akože, keď mi rozprávali problémy s chrbticou, nikdy som tomu neveril, až kým ma neseklo. A vtedy to začne byť pre vás téma. Akože, a teraz hovorím, že ja som sa to snažil odľahčiť ako tými vlasmi, ale v princípe aj toto je proste téma, ktorá je, že nikdy to nepatrilo do môjho života. Keď mi to niekto hovoril, som hovoril, že to je tvoj problém, ja to neriešim, a, že dobre, máš bolesti, všetci mám bolesti a neboli občas zúb, ale a to je iné, akože keď vás sekne. No a tak, a hovorím, nechcem to zľahčovať, iba patrí to do vášho života, zrazu to proste musíte vidieť. Začnite to vidieť. A toto je vlastne zaujímavé to, že keď sme hovorili o handicapovaných napríklad, že a prečo zdravie je naozaj tak vysoká hodnota, že sme nastavení tak, že keďže rodina je naša prvá hodnota a keď sa niekomu niečo v našej rodine stane, tak to začne byť akože naozaj naša zdravotná téma. Ako keby, hej, a to súvisí rodina, zomknutie, zdravie, takže hoci kto v našej rodine, v širšej, vzdialenejšej, možno dá sa aplikovať, že ak sme dlhoroční kolegovia v nejakom pracovnom týme a máme už vytvorené naozaj pevné väzby, ak sa niečo stane niekomu, tak to začnám byť viac sensitívnejší k tomu. Rovnako hejterstvo, akože bude sa ešte o tom hovoriť, ale tak ďalej, ale v princípe ja som polovičný Maďar a keď akože v princípe bolo obdobie, keď to bolo akože na Slovensku dosť zlé, a teraz už je to fajn, akože, ale v princípe jasné, že hejterstvo voči Maďarom cítim ďaleko intenzívnejšie, lebo ho rešpektujem, lebo som v ňom vychovaný. Ako keby, hej. A keby som bol zo Žiliny v úvodzovkách, tak k tomu nemám vzťah a keď mi to niekto rozpráva, aké to je blbé, alebo že sa objavujú proste, že svoj čas to naozaj vyzeralo trošku na taký teror, ale to boli akože naozaj tie časy SNS, pamätáte si, tak častokrát ste sa stretávali reálne, že to tí ostatní Slováci nemali prečo riešiť, nenarodili sa na južnom Slovensku. Dobre, a keď si pozrieme, áno? Zdravie, o ktorom hovoríme, ale mne sa dá skôr, že choroby sú tie veci, o ktorých ľudia strašne rady hovoria, že aj žena, ktorá je bezdetná v tej prvej fáze tej rodiny, nemá šancu hovoriť o svojich deťoch, o úspechu svojich detí, tak keď ochorie, tak v tej spoločenskej konverzácii dokáže proste byť veľmi významná tým, že popíše do podrobnosti svoju diagnózu alebo operáciu. A prečo ľudia tomu vedú taký strašne veľký zámer počúvajú, že je tá dôležitosť človeka, ktorý má takúto skúsenosť, sa zvyšuje. Ja myslím, že to je o rozprávaní príbehov, akože teraz začnete trošku do široka, ako keby, lebo tá reklama je v princípe o rozprávaní príbehov. A keď rozprávate o tom, že všetky veci sú v poriadku, je to hrozná nuda. Ako keby, jak sa máš, dobre, super, všetko, ide tu, vieš, že strašne veľa peniazy zdravám, fakt, hej, a čo, a teraz mám, že narodil som štvrté dieťa, ježiš, to je super. A vlastne čo, ako keby, keď poviete životný príbeh spôsobom, že čím ste si prešli a nie je to pozitívne, začne to byť zaujímavé. Teraz akože hovorili sme o Jungovi a o tých veciach. Ja som povedal, môžem doprviť, že oni sa potrebujú identifikovať a tam vlastne hľadajú identifikáciu výrazu. Čo povedia, aha, ja mám taký istý problém a ja som riešil takto. Takže ten problém skončil. Ale ja možno, že áno, súhlasím na to s tým, že keby sme začali hovoriť len o zdraví, ako je hrozne dôležité, tak by to bola propaganda. To všetci cítite, ako keby vlastne, aj, že jedzte zeleninu, že sme na to vyrastali jedno jablko denne a neviem čo všetko. Ale zrazu proste, keď začnete hovoriť ten životný príbeh o tom, ako reálne sa veci stávajú a ako sú reálne choroby, začne to mať pre nás ďaleko viacej význam ako len tá propaganda, ktorá je o tom, že zdravie je dôležité. A možno aj toto je na pochopenie toho celého, že tamto trošku súvisí s tou deklaráciou, hej, to znamená, že ľudia chápu, že to je dôležité, ale v momente, keď vidia živý príbeh, alebo vedia zo svojom okolí, že niekto ochorel, a tak to začne byť téma. A tá téma sa už rieši. Ako tak áno, lebo vidia hlavne aj riešenie, že ako to ten človek riešil, to znamená, že vidia návody. Hej, a potom je tam samozrejme za tým ešte tá rodina. Zaujímavé je napríklad aj to, že Slováci tak neveria zdravotnému systému, čo je veľmi prirodzené, že tak si myslia, že je skorumpovaný a že lekári majú svoje vlastné ako keby agenty, že, a to ma tiež prekvapilo, a že veľmi veria naturálnym a prírodným spôsobom liečenia. Ale trošku z toho aj vyrastáme. Hej. My stále sa deklarujeme ako vidiecke obyvateľstvo, to je úplne v poriadku, lebo v princípe ľudia prišli do miest v medzivojnom období.
a takto proste Slovensko vyrastalo a bolo nastavené. A je to naozaj len o tom, že stále máme veľmi silné prepojenie s prírodou, čo je veľmi pozitívne, ako keby, lebo sa nám to tak nezdá, ale tí ľudia to nejakým spôsobom, Slováci to takto pomenujú. To znamená, že keď je zdravotný problém alebo riešim niečo zdravie, najprv sa obraciajú na možno nazveme to alternatívne metódy liečenia a na konci je nejaký zdravotný systém, cez ktorý musia nakoniec ísť, ako keď už nejde inej pomoci. Pre mňa je to veľmi pozitívne. Dobre, tretia, toto nebudete asi hádať, asi viete, čo je toto. Tretia najdôležitejšia hodnota pre Slovákov je peniaze. Hej, oni sa to tak snažia zamaskovať, že práca. Hej, oni tak hovorí, že práca, lenže za prácou sú vždy peniaze. A či si budeme hovoriť, že áno alebo nie, je to v rebríčku top 3. A povieme si trošku aj viacej, že čo s tým súvisí. Takže peniaze, inými slovami, práca. A je to veľmi prirodzené. Keďže ich máme nedostatok a keďže sme v princípe ako keby v krajine materiálneho dostatku, tak to vytvára hrozne veľmi silné emocionálne pnutie. Ako keby. Aj teraz hovorím si životy bohatých, životy chudobných a medzi tým v princípe hrozné napätie, akože medzi tým. Ja to strašne chcem, ale nemôžem to získať vo svojom súčasnom živote, lebo moje zdroje sú obmedzené, limitované. Nemám na to vzdelanie, nemám na to prípravu. Nech sa páči. Ten nedostatok náhodou nie je ako podmienený svojimi nárokmi toho jednotlivca? Lebo niekto ich môže mať vyššie, áno. Tak tým pádom áno, áno, má nedostatok. A niekto má menšie tie nároky a stačí mu to. Hej. A nepozitívne nedostatok. Ako jednu vec, ktorú by ste naozaj videli z čísiel, je keď by sa zbiehal, a keď sa zbiehal tento prieskum 90. rokov, tak sa objavil aj výrazný nárast potreby. To je vlastne tam to čo hovoríte vlastne, že individuálne ľudia samozrejme míňajú viacej, ako míňali predtým z rôznych iných dôvodov. Aj kvôli tomu, že sa im proste objavuje úplne nový svet, ale skúsim to aj ukázať. Jasné, že úloha peňazí v princípe je v princípe, peniaze sú samozrejme niečo, čo získavame ako príjem. A sme ako keby jednak jednej, to znamená, čo si zarobíme, to máme. A iba veľmi malé okrajové segmenty spoločnosti si hovoria, že sú dôležitejšie veci pre nich ako peniaze v tom rebríčku, ako keby. Ale to sú okrajové časti populácie, ktoré môžeme povedať, že to sú napríklad ľudia, ktorí si sami pestujú organickú zeleninu, a to sú veľmi špecifické časti populácie, hej, alebo sa snažia byť mimo civilizačných tokov a takých tých hlavných trendov a sú, žijú u nás aj na Slovensku a vyhýbajú sa vlastne týmto témam. Ale to je naozaj veľmi okrajová časť slovenského. Spoločnosť silno orientovaná na spotrebu, to nie je nič spoločné. Ako sa to prejavuje? V princípe, vzrastajúci počet nákupných centier, návštevy, to je to, o čom sme hovorili, to je úplne nový trend, ktorý tu predtým nebol. Akože nikdy ste z potravy nedoniesli taký obrovský košík ako dneska, keď ste mali lokálne potraviny, hej, ako povedzte častejšie. Akože menia sa samozrejme aj nejaké návyky, o ktorých ešte budeme hovoriť, že ako reklama môže v tomto pomôcť, ale v princípe my sa akože meníme tým, že v princípe sa nás obklopuje svet, ktorý sa takisto mení zvonka. A či je to globalizácia, alebo je to kapitalizácia, či kapitalizmus, tak v princípe nás nejako ovplyvňuje. Vybavenie domácnosti, to je veľmi bežný jav, hej. To znamená, že televízor, priemerná životnosť 3 roky, chrlí to ten Samsung, stále vidíme, že majú aj nové typy, teraz je zakrivený, potom bude takto zakrivený a v princípe nejakým spôsobom som nútený kupovať si stále tú novšiu vec, ako keby, hej. A teraz hovorím, že nechcem sa zbavovať tej zodpovednosti toho celého, že ľudia si riadia svoj vlastný život, ale v princípe nevyhnete sa tým vonkajším trendom, ktoré sú, ako keby, či je to v porovnávaní domácnosti, alebo že či to pre niekoho je úplne životné poslanie mať najnovšiu vec a kupovať si vlastne tieto veci, napriek tomu, že vôbec ich nepotrebujú. Takže čo napríklad vidíte v Anglicku trošku iným spôsobom je, že IKEA robila veľmi solidný prieskum ohľadom toho, koľkokrát sa vymení gauč v takom klasickom vo Veľkej Británii. A v princípe naozaj to vnímanie nábytku tam je stále, že celoživotné. Hej. Čo keď riešite u Slovákov, nemáme tú percepciu, že teraz máme gauč, ktorý bude dediť naše dieťa, ako keby, alebo kuchynský stôl, ktorý zdedí ako keby môj potomok. Takže iné vnímanie veci, anglosaský systém, kým to ešte slúži a má to všetky štyri nohy, tak to proste nevyhodím, ako keby. Radšej premalujem, nájdem spôsob iného použitia. Slovenský spôsob, poďme do IKEA. Nesúhlasím, staré veci mám po starých rodičoch. Ja rozumiem, naozaj. Vnímajte prosím, že to je to, čo hovoria tie trendy. Chcel som to aj ja odložiť. Áno, super. Ten pažitek do prístupu. A myslím, že mám aj ja kvetinač tiež jeden doma. Takýto, ktorý si nosím všade do sebou, rodičov.
Dobre, a nároky na obliekanie, samozrejme to je niečo, čo predtým v princípe nejak veľmi silné nebolo, ale postupne sa vyvinulo a začína to byť naozaj už relatívne obrie. Začína to byť aj tak, že napríklad počet značiek, módnych značiek, ktoré reálne dneska okupujú veľmi veľký priestor v tom reklamnom bombardovaní, je mnohonásobne vyšší, ako to bolo pred 10 rokmi. Hej, teraz hovorím H&M, neviem čo, FNM, čo, kde, ja neviem proste, ale predtým to tu nebolo, ako nebola tá, ten tlak. Nároky kozmetika, samozrejme, akože dneska je veľmi bežné a veľmi typický marketingový tlak, veľmi typický marketingový trik je, že keď poďme spraviť sadu pre mužov, poďme spraviť sadu pre kozmetickú, pre mužov medzi 18 až 35, potom poďme spraviť marketingovú sadu kozmetiky pre mužov medzi 18 až 20. A akože čím samozrejme sa segmentujú čím sa ten trh... Áno? Nič pohode. Čím sa trh viacej segmentuje, tak týmto vytvára zase ďalšie nákupné možnosti samozrejme. A, lebo v princípe aj výrobcovia kozmetiky pochopili, že stále je to jedno mydlo, jeden šampón a či sa bude vyrábať. A taký typický príklad je L'Oreal, ktorý vlastne produkuje svoju divíziu Vichy, ktorá je akože to isté, čo L'Oreal, ale je to v inom balení a tak ďalej. Veľmi typický príklad. Akože. A keď Jan hovoril o značkách, akože my máme predispozíciu niektorým značkám viacej veriť a preto si ich viac kupujeme, či to je osobná skúsenosť, alebo je to predispozícia, že sú trošku viacej v našej hlave. Veľa rozprávam, poďme nejaké cvičenie. Dobre, ja dám tak napríklad, že keď si ideme kupovať nábytok, tak napríklad, vás poprosím, keď idete kupovať nábytok, tak kam idete? Do IKEA, to je jasné, to vykám. A keď IKEA je zavretá, lebo majú upratovanie, tak rozhodnite sa na internet, kúpite na internete, veľmi rozumne, dobre, a internet sa pokazil, lebo vám odpojili kábel, tak kam rýchlo potrebujete hrozne kúpiť ten gauč? Niekde, urobím si niekde toto. Dobre, ďakujem pekne, možno, že spýtam sa pánov autička, môžem sa spýtať, kam si pôjdete kúpiť auto? Aké auto si kúpite? Na internete pozerám a porovnám. A nejaká preferencia vaša, kam pôjdete úplne, čo si budete pozerať najskôr? Najmä že Ford. A Ford prečo práve? Také sme už mali a osvedčilo sa. Hej. To je veľmi zaujímavé, napríklad automobilový priemysel veľmi funguje na mám skúsenosť, bolo to moje prvé auto, verím tomu, ako keby kvázi, vôbec to nemusí byť pravda, môj bol prvý Peugeot a stále mal k nemu nejakú reminiscenciu, aj keď si myslím, že to je zlé auto, ale v princípe asi by som si ho pozrel, akože, lebo som ho jazdil. A to je veľmi špecifické, možno nábytkový príklad je vlastne také, akože je to nejaký rebríček, ktorý máme v hlave, ako keby nikto nám ho nikdy nepredpísal, ale v princípe vychádza z toho, ako intenzívne to komunikuje, hej, či sa spýtate, akú banku by ste si, keď nemáte svoju, ako by ste si vybrali, alebo by ste si hovorili by sme nejaké operátorov, ktorý a prečo je vám sympatickejší. Ten rebríček je stále niekde v hlave, jednotka, dvojka, trojka, štvorka, podľa toho, koľko tých značiek je, a máte tu nejakú preferenciu, že keď jednotka je zavretá, tak idem do dvojky, ale tá jednotka už existuje vo vašej hlave. A teraz je tá otázka a z diskusie, že či to je kvôli tomu, že tak masívne sa komunikuje a už ju máte uloženú v hlave, lebo naozaj ten priemerný mozog Slováka je extrémne vybombardovaný, hej, že napríklad ročne, ani možno neviete, ale sa na vás pustí cez 800 kampaní, 800 ako keby, hej. Nezachytíte všetky ako keby, a teraz hovorím o tých veľkých. V princípe, typite si, koľko si priemerný Slovák pamätá reklám z vysielania v telke. Váš typ napríklad. Koľko reklám priemerne si Slovák zapamätá a popíše? Áno? 4? Dobre, 4, máme 4. 4 z koľko teraz sa bavíme? Čokoľvek, no otázka je, že ktorú... Ale že 4 z koľkých? Z 10? Či zo 100? Zo všetkých, ktoré na vás útočia. 4? Zvyklostky 10, čo je zostalo stále opaktu, je na to už zvyknutý. A myslím, že ste bolsky optimistickí, ako je to 1,4. To je úplne neskutočné. 1,4 reklamy si človek, reálny priemerný Slovák pamätá, ako keby kvázi. A hovoríme o tom vlastne o takom fenoméne televízie, lebo ako keby ste videli aj tú štatistiku, že koľko Slovákov reálne, teraz priemerných Slovákov, my nie sme cieľová skupina priemerný Slovák, hej, aby sme si povedali, ale priemerný Slovák trávi pred televíziou 360 až 420 minút denne. Obrovské, si neviete predstaviť.
To je obrovské. A dôvod, ako je to, príde z práce, zapne podmas a robí pri tom svoje veci, hej? Učí sa s deťmi a tak ďalej, ale tá telka tam niekde stále ako keby je. 320 až 460 to vychádza tak nejako hrozne veľa, alebo 360 až 420, brutálne. Ako keď to prerátate, sú to 3 až 4 hodiny, ako keby vlastne. A to je denne, ako keby, ja hovorím o priemere. Akože technicky, akože keď sme sa pozerali na to, že on príde domov, zapne to a vypne to, keď ide spať. Vlastne. A dokonca niekedy, akože bola taká celá štúdia, jedna bol taký kanál, že Fishing and Hunting, a neviem, či si to pamätáte, digitálne vysielanie, a pracovala tam moja veľmi dobrá známa, oni riešili taký konkrétny problém, že strašne vysoké čísla im tam vyskakovali medzi polnocou a štvrtou ráno, že hrozne veľa ľudí ich pozerá vlastne. Tak akože bolo, že čo sa tak asi mohlo stať, tak to analyzovali a oni pritom spali. Ja zabudli to vypnúť, takže v princípe bežali ďalej. Televízor. Takže to je taký. Dobre, poďme teda späť na toto. Toto je dôležitejšie. Ja som chcel len trošku odľahčiť jednu vec. Ja som totiž po strate pamäti a identity a súhlasím. Tie vzorce zostali, tie sa obnovili. Chcela sa to konzervať, pretože ja mám svoje značky, ktoré som mala pred nehodou. Takže len potvrdzujem to, že v tej hlave to zostáva. Dokonca existuje aj taká štúdia, ktorá hovorí o tom, že napríklad ideme aj takto akože vekom, že po 10 ročiach, a že my máme stále nejakú tendenciu, dosť na tom ťaží to gránko a dosť na tom fičí bebe puting a dosť orálky a neviem čo všetko. Existuje taký ten značkový sentiment, ako keby napriek tomu, že musela by sa hrozne zmeniť receptúra, aby ste tomu prestali veriť, ako keby. Fajčiari majú napríklad toto veľmi silné, hej? To znamená, fajčiari to majú hrozne silné, ako keby vžité historické vnímanie nejakej dávnej, pred 20 rokmi, a často sa aj vracajú napríklad tým značkám. Toto je zaujímavé, lebo keď sme si hovorili o tých cieľovkách a o tých vekoch, čím sme starší, tak tým viacej myslíme na blízkych. To je veľmi prirodzené, ako keby otázka znie. Teraz si prečítajte nasledujúcich 6 výrokov, ktoré súvisia s vnímaním peňazí a potrebami ľudí. Vyberte jeden, ktorý najviac zistuje vás a váš terajší vzťah k peniazom. A toto je skupina 40+, prieskum, ktorý sa robil špecificky na starších ľuďoch. A vidíte, že vystakujú výrazne tie veci. Peniaze majú napomáhať nezávislosti a možnosti dopriať sebe aj ostatným. Peniaze majú pomáhať a zjednodušovať život, ale hlavne peniaze majú byť zárukou, že človek zabezpečí potreby najbližších. Čím sme starší, tak tým vnímame potrebu a rolu peňazí v tom živote trošku inak. Není to už len pre nás, je to zabezpečenie. Ako keby veľmi prirodzene máme deti, chceme, aby sa mali dobre, chceme, aby dobre študovali, chceme, aby v princípe mali lepší život, ako máme my, ale zároveň máme aj nejaké zodpovednosti voči ostatným členom rodiny, ako keby bratom, sestrom a sestrám. A čím sme 40+, tak tým viacej. Táto konkrétna tretia kategória sa pri tej mladšej cieľovke 18 až 35, povedzme, aktívnej vôbec nevyskytuje. Keby nevnímame aspekt blízkosti alebo pomoci. To je zaujímavé vlastne podľa mňa, akože, lebo objavíte aj v tých číslach niečo, čo hovorí o tom, že čím staršiemu publiku adresujete, tým je vysoká pravdepodobnosť, že vaša téma sa zachytí. Lebo majú už vyvinutý aspekt, že vidieť aj ostatných a nie len seba, a len svoj život a svoje veci, ako keby. Hej, to znamená, že potenciálne, čo sa týka donorov, čo sa týka darcov, 2%, čo sa týka rôznych aktivít, a teraz hovorím, možno je tá špecifická časť toho celého, že jak hovorila aj pani z Norska na začiatku, že tí mladí by mali byť dobrovoľníci a tí starí by mali darovať, ako keby kvázi, hej, že. A toto funguje na tom Slovákovi, hej, to znamená, čím je starší, tým viacej má cit a vyvíja sa také na zdravíčko silné presvedčenie, že treba pomáhať. Dobre, toto je vlastne ku kategórii výdavkov domácnosti spotrebný kôš, sa to volá, v princípe hľadáme, že koľko peňazí z príjmu z priemerného Slováka ide na aké kategórie. Kategórie sú 4, každodenné maličkosti sú potraviny, malá doprava, čo má malú hodnotu, ale rýchlo, často sa to kupuje a rýchlo si to kupujete. Potom nutnosti sú veci, ktoré samozrejme bez ktorých sa nedá žiť. To je strecha nad hlavou, úvery, elektrika, plyn, telko napríklad, paušály, dobrý príklad. Tie inak všetci Slováci najviac nenávidia, to je jasné. Hmotné radosti sú veci, ktoré si kupujete, dajú sa chytiť auto, nábytok, knihy. Nehmotné samozrejme sú rôzne masáže, vzdelávanie, dovolenka napríklad. A keď sa na to pozrieme, vidíme, že 22% zo všetkého ide na potraviny a nealkoholické nápoje, odievanie obuv 6,
Vývaľne voda a efika plí na iné 20% našich príjmov, čo je naozaj akože veľmi solidné, veľké číslo. Rozdiel je v tom, že nazvem to, že druhá časť Európy, ktorá je historicky vyvinutejšia, má samozrejme ďaleko vyšší priemerný mesačný zárobok na hlavu obyvateľa, takže tie kategórie jednotlivých vecí budú rozdielne s tým, že tie nutnosti a každodenné maličkosti budú v tej západnej časti Európy samozrejme ďaleko nižšie. A uvoľňujú im to priestor na nákup rôznych iných vecí. Môžu sa viacej o seba starať, môžu viacej míňať peniaze na príjemnejšie veci ako na nutnosti, ktoré musíte zaplatiť. Pošta a telekomunikácie spomínané, zdravotníctvo, tam sú tie 2%, to je akože tie veci, ktoré sme hovorili, deklarujeme, ale z čísel vidíme, že nie. Nábytok, rekreácia, kultúra, hotely, kaviárne. V princípe toto nie je nejako akože super prekvapivé, je to len skôr o uvedomení si toho celého, že čím žijú Slováci, ako keby. Takže keď hovoríme o témach, ktoré sú na vrchole tej pyramídy, typu, aby boli aktívnejší, aby viacej vnímali, všetci poznáte Maslovovú pyramídu a základné veci v živote musia byť ako keby uspokojené. A keď k ním hovoríme, že chceme do ich hlav dostať nejakú tému, ktorá je pre vás veľmi dôležitá a chcete, aby aj pre nich bola nejaká dôležitá a súvisí s ľudskými právami, s vzdelávaním, s charitou alebo s inými aspektami, povedzme, v toho mimovládneho spektra, tak vidíte, že je to relatívne dosť ťažké, lebo oni, aj priemerní Slováci, tá kategória hmotných radostí a hmotných a nehmotných radostí, kde sa riešia takéto veci, ako keby, kde ľudia zo svojho príjmu sú ochotní ako keby platiť veci, ktoré nepatria do nutnosti, je hrozne malá. A o to ťažšie je dostať sa akože tými posolstvami do tej hlavy ľudí, lebo najprv sa musí uspokojiť táto časť a tam sú tie komerčné veľké firmy, teleoperátori, banky, autá, kozmetiky a nábytky a šaty, lebo prirodzene v princípe ten Slovák rieši tak niekde v hlave, takto sme nastavení, najprv tie nutnosti a tie hmotné každodenné maličkosti. Keď si ešte povieme k tým hodnotám a v čom sa to mení, mení sa liberalizácia, ale napriek tomu sme stále tradicionalistickí, trošku sa nám polarizuje spoločnosť a veľmi postupne a to sa prejavuje teda naozaj tým, že ľudia sú väčšie rozdiely medzi východom a západom, medzi severom a juhom, medzi mladými a staršími, čo je veľmi pozitívne, ale ide to veľmi pomaly, ako keby. Hej, to znamená, že tá spoločnosť sa čiastkovo segmentuje, akože máte stále viacej individualistickejších ľudí, ktorí, ako to funguje, povedzme, mimo Slovenska, zase možno ako keby v krajinách práve toho prvého sveta, Amerika a tak ďalej, veľké kapitalistické štáty, kde proste naozaj máte celý segment ľudí, ktorí nebudú počúvať na nič. Ich nepresvedčíte, ako keby, hej, to znamená, oni majú vlastnú pravdu, oni si to zažili, odbili, vedia, nedostanete sa do ich hlav, ako keby vlastne, hej. Toto je tiež kategória ľudí, ktorí na Slovensku skôr či neskôr príde, ale dneska je úplne, že minoritná. Spomínaný individualizmus, tretina ľudí sa riadí tým svojim ja, dve tretiny sa riadia, a teraz nehovorím o nejakom farmárskom efekte, to znamená, že, ale stále tu je dve tretiny obyvateľstva, keď sa ponoríme do ich ako keby vyjadrení, je stále ako keby dáva pozor, že čo ostatní. Ako keby. To neznamená, že nemajú názor. Oni majú veľmi jasný názor, majú jasné hodnoty, vedia, čo je správne, vedia, čo je správne pre ich rodinu. Ale keď príde na rozhodovanie, tak sa pýtajú, a ty si koho volil a kam ideme a my ideme všetci spolu. Vieš, to tá jedna tretina to má v paži, ona si už rieši svoje. To je len na základ také pochopenie, kde sa odlišujú ako keby tie kmene. Je to veľmi prirodzené. Keď sa robil prvý sociologický prieskum na Slovákov, bolo to v 90. rokoch. A keďže sme prešli socializmom, tak všetci, skoro všetci Slováci, okrem tzv. Červenej šlachty, komunistickej, socialistickej, či jak to nazveme, sa vyvíjal, keď vidíte takú tú mapu tých potrieb, tak on, celý ten národ sedel tuto v tomto kvadrante a ten kvadrant hovoril jasne o tom, že obyčajní ľudia, nevymedzovať sa, všetci robíme všetko rovnaké, bezpečnosť, žiadne excesy, žiadne akože výrazné veci. Na tej mape sú rôzne veci, môžete ísť smerom hore, to je taký, že extrovertizmus a tam sú také objavovanie, cestovanie, hľadanie, sebareflexia, môžete ísť smerom z vašej strany doprava, to je individualizmus a môžete ísť smerom dole, čo je tak akože pochopenie života, ale celý ten národ v princípe sedel v jednom segmente
a necestoval, neriešil, nehľadal alternatívy. A tým, že sa postupne akože ideme časom, tak on sa akože z toho jedného segmentu, ktorý bol vlastne tuto v tej bezpečí a v tom, že všetci robíme všetko rovnako, sa postupne dostáva trošku nejaká skupina, rastie nám individualizmus, rastie nám objavovanie, cestovanie a to veľmi postupne akože sa potom pretavuje do tých hodnot tých jednotlivých rodín. No a samozrejme, potreba vodcu, to není nič akože nové, objavuje sa to vo všetkých prieskumoch a tomto slovenský národ není nejako špecificky iný ako ostatné európske národy, ale je to v princípe ako keby zaujímavý aspekt od celého, že, a toto je zaujímavé, to prečítam, vyhráva ten, kto drží stranu pocitu ukrivdenosti. Je to o tom, ako ten národ sa historicky formoval a je to aj o tom, kde sme boli a kto sme ako Slováci, je to o x desaťročiach, storočiach nejakej nútenej správy. Není vôbec akože prekvapivé, že keď Slovákovi poviete, že ja ti rozumiem, ja chápem, že si ukrivdený a ja jediný akože teraz spasím a prinesiem ti nejaké riešenie, tak ten človek potom samozrejme prirodzene vyhrá. Ale ide o zakorenený kód, to není niečo, čo by sme si, do toho sme sa už narodili. Že je to tak vnímam, že tieto dlhodobé veci, ako sa vyvíja spoločnosť, to sme si už my ako keby, to si nosíme od toho úplne raného detstva. Ako keby. To máme niekde ako keby, ako definícii, kto Slováci sú a akí sú. Ale tiež je to veľmi dobré a posledné prepojenie s politikou, kto trafí túto strunu, je v princípe naozaj veľmi, veľmi prirodzený víťaz. A čo s nami bude? Toto je zaujímavé, pretože keď sa pozrieme na tie trendy, že kam ideme a čo tu asi bude. Celoeurópsky fenomén, povedzme si, že seniorstvo, šedá, teda sivá ekonomika, alebo svetadiel seniorov, toto sú naozaj veľmi výstražné čísla. A čistá štatistika. Neustále naraz počtu pracujúcich na 60 rokov, a ktorý v princípe až okolo roku 2030 bude tak nejako stagnovať viacej. Dĺžka života aktívnejší, seniori, nízka pôrodnosť, ktorá sa prejaví, tá klasická pyramída, populačná, veková, samozrejme, bude mať tvár zvonu, alebo už má tvár zvonu. A v princípe, to je zaujímavé, do roku 2050 sa strojnásobí počet Európanov a od 60 do 79 rokov a bude predstavovať 1/4 celkovej populácie EÚ. Úplne nový zákazník, úplne nové správanie, úplne iné marketingové stratégie, ako ho osloviť. A s tým súvisiace aj úplne iné témy, ktoré bude riešiť Európa. Ja by som, môžem k tomu doplniť, 900 000 ľudí staršieho 600 rokov je na Slovensku a k tomu pripočítam, že je 300 000 ZTP. Áno. To znamená, vypočítajme si, kto vlastne robí a spočíta aj nezamestnaných a vyjde nám vlastne tá úzka skupina ľudí, ktorí na nás robia. Dneska konkrétne traja. Na 10 Slovákov traja aktívni. Áno, ale hovorím, že k tým 900 000 je 300 000 ZTP. Ja myslím, že toto hovorím len ako obraz toho celého, ako to bude naozaj vyzerať, keď vidíme dlhodobý trend toho celého. Pre mňa to je zaujímavé, akože keď by som vám povedal z marketingového pohľadu, je to, že naozaj sa mi mení celá cieľová skupina, ako keby, hej, to znamená, ja teraz segmentujem, že mladí ľudia, hento, tamto, ale ako 2050, keď vidím vývojový trend, tu bude ako keby celá obrovská, veľká časť populácie, ktorá bude riešiť svoje vlastné témy, ako keby, hej, že v tom čase práve spomínam zdravotnú starostlivosť, alebo ako keby snahu o dlhovekosť, alebo dožiť sa čo najdlhšie, viacej kvalitnejšie čas strávený so svojou primárnou, sekundárnou a terciálnou rodinou, čo sú vnúčatá, právnúčatá, ako keby sporenie, ktoré bude existovať, ktoré dneska ako keby není, ale bude, lebo ľudia budú samozrejme vzdelanejší a keď sú vzdelanejší, majú vyššiu produkciu a samozrejme aj vedia si viacej odložiť, lebo ja neverím na dôchodky, to nebude, ale to je iná téma. Ale súvisí to práve s tým, že mení sa aj ten pohľad na rôzne témy, ako keby, a rôzne témy, ktoré dneska keď sme si pozreli aj tento prieskum, že sme veľmi komerční a že sme o nákupných centrách a to je samozrejme veľmi všeobecne takto povedať, ale aj z toho vychádza, že niektoré témy nevidíme a sme voči nim slepí, ale to sa bude časom meniť. Nech sa páči. To má fakt, že napríklad jedla platovať Slovenskej republiky, že veľký spolu sa v roce 2016-2017 vyšší populácia 85 000 ľudí vďaka znakom, čiže na Slovensku to zatiaľ veľmi nehrozí, ale v Európe teda sa tá populácia vyzerá, že teda umadne. Veľmi dobrý point, pretože napríklad Francúzsko počas prvej a druhej gólovej vlády riešilo presne tento, ako v tom čase veľmi liberálny
liberálnu možnosť akože rozširovania alebo prisťahovania sa do typicky klasického, ale do bieleho Francúzska, čo vtedy samozrejme bola tiež téma, aj v tom čase to bola téma, ale v tých súvislostiach toho celého, aký mali kontext a aká bola tá pôvodná kolonizátorská história, to zase bolo niečo iné, ale spravilo to práve toto, ako keby, hej, že Francúzsko zase dostalo ako keby tam sem tú novú krv. To, ako sa s tým vysporiadali alebo nevysporiadali, alebo aký je to obrovský problém dodnes, to je už druhá časť tej témy, ale jednoznačne tá Európa, keď sa na tom zamyslíte, asi bude musieť mať nejakú inekciu, lebo to množstvo spotrebiteľov je v podstate konečné, ako keby, hej. To znamená, že aj z tohto pohľadu, kam budeme exportovať, komu budeme veci predávať, akože aby sme sa vlastne uživili, a teraz otváram už úplne inú tému, čo by si zaslúžilo akože vlastnú prezentáciu, ale budeme to riešiť ako vážny problém, v princípe. Dobre. Toto je potom na odľahčenie zase, aby som trošku nechal priestor, ale pýtame sa na tri typické veci Slovákov, čo ich napadne. Samozrejme, najvyššie znamená prvé menované, ale sú tam prvé menované, je vlastne kategória úplne spontánna. To je také, že bezvedomie, skoro vlastne bezvedomie, nevedomie, hej. Prvé na tých krát, vôbec na tým nerozmýšľate, okamžite poviete, hej. Brinza, halušky, brinzové halušky, to je akože paradoxovou brinzové naozaj, toto je vysoká vzorka, ako keby, je to není náhoda, ale jedno veľmi zaujímavé slovo volá sa závisť a je to úplne spontánne, prvá rovina je úplne spontánna, hej. Potom druhá rovina je, druhé menovaná je, že a čo ešte po týchto troch, štyroch, akože je vždy ťažšie pre vás vyloviť v pamäti, že no, to som už povedal a malo by tam byť ešte toto. A tam patrí chamtivosť, nenažranosť, korupcia, negatívne vlastnosti, chudoba, nezamestnanosť, ako keby, hej. A toto je veľká vzorka, vraciam sa k tomu, že to není akože súbor 30 ľudí alebo nás v miestnosti, že by sme si tak dneska deklarovali, že čo je. A všimnite si jednu absolútne smutnú vec na tom celom, a to sa akože pýtame len na úplne jednoduchú vec. Povedzte nám tri typické slovenské veci. Všetky sú negatívne alebo o jedle. Alebo najprv o jedle a potom negatívne. Potom sa dátri, samozrejme to nie je negatívne, Valaška, Kuriara, Kroj, to je folklórne dedičstvo, nie sme až tak veľmi vzdialení od našej histórie obrodenia, pasivita, naivita, síly, ošte pokorbačiky. Dobre, to je naozaj na odľahčenie, iný pohľad je vlastne, keď sa pýtame, že na čo by sme mali byť ako Slováci hrdí. Hej, a pýtame sa zase veľkej skupiny, 420 respondentov, a v princípe veľká väčšina, skoro polovička všetkých dopýtaných. Prvá na mysli je úplne prvá, ktorú poviete. Zase je to akože úplne čisté podvedomie. Najsilnejší charakter je príroda, krajina, Tatry, pekné miesta. Je to pekné, že to tam ešte stále u nás zostáva, hej? Že stále sme, že keď povieme, že na čo si hrdí, v čom sme iní ako ostatní, tak je to vlastne ako malé Švajčiarsko, ako sme to kedy si slúhovali. Šport, hokej je štvrtina populácie, pamiatky, história, tiež veľmi pekné. Podľa mňa to je výborné, že na to, že sme relatívne mladá krajina, tak vždy sme veľmi trpeli a zároveň si zážem na tom, aby deti proste v školách vedeli, čo je Spišský hrad a že máme nejakú históriu. To je dôsledok toho celého, lebo akože kvázi, keby sme to nejako neopakovali stále dokola, áno, teraz sa niekto spýta, že keď 400 krát opakujem tú istú lož, či sa stane pravdou, ale to je niečo, čo Slováci spomenú. Zastavím sa pri tom, lebo tie ostatné veci sú už nesignifikantne dôležité. Kultúra, umelci, hudba, to je samostatné vnímanie Slovákov, na čo môžeme byť hrdí, exportujeme umelcov, kultúra, hudba, možno trošku ako keby, keďže sa pýtame celé populácie, v tomto je niečo zastúpené aj že za socializmu, viete veľmi dobre, všetci poznali kultúru modelkov, televíznych a tak ďalej, slávnych hercov, veľké generácie, ktoré vlastne prerazili aj v Čechách a tak ďalej. Áno. Vy teda, keď robíte marketing ako v tých bankách, tak idete aj cez tie hodnoty, sústredíte práve na tie hodnoty, že... Áno, áno. Teraz má Ľubka, že už mám 30 minút, takže ja idem na tie hodnoty teraz, dobre? Toto mala byť predpríprava, len skúsim dovysvetliť, lebo bude to v tej druhej časti prezentácie. Ale kľudne sa pýtajte. Dobre, Slovácia reklama. Akože. Celé som to hovoril len kvôli tomu, že na uvedomenie si toho, že čo na tých Slovákov najviac funguje, a to je skôr akože niečo, čo vychádza z praxe, a je to ako keby skôr naučené alebo odpozerané, je to, že za x rokov vlastne sledujem a snažím sa pochopiť, aké kódy fungujú na Slovákov, keď hovoríme o reklame. Budem primárne ako keby kvázi hovoriť o bankovníctve, ale
ale pretože to poznám veľmi dôverne a to mám odsledované za proste naozaj posledných viac ako 10 rokov. Ale ja verím vlastne v to, že to, aké vyznávame hodnoty, na to potom v tej reklame aj nejako reflektujeme. A teraz, keď sme si hovorili, že je veľmi dôležité predtým, ako začnem ten druhý blok, aby sme si presne definovali, že kde sa pohybujeme, že aké nosiče. Budeme hovoriť o televíznej reklame a priniesol som to sem, lebo viem, že samozrejme mnohí z vás nebudú riešiť primárne v komunikácii televíznu reklamu, lebo je hrozne drahá. Zároveň najefektívnejšia, ale hrozne drahá. Ale skôr to prosím vnímajte tak, že sú to námety na rôzne oblasti, ako stavať a tvoriť témy tak, aby ste tých Slovákov reálne zaujali. Čiže bol tu dávoda použitý taký príklad, že ženy s veľkými prsiami, tak radikálne odmietam toto, ale v princípe povieme si, to bolo použité ako, že toto na ľudí funguje vo všeobecnosti. Hej, sex, jedlo, deti, psi, ako keby, hej. Hrozne všeobecné, hrozne bagatelizované, hrozne hrubá definícia, veľmi nesprávna, ako keby, hej. A úlohou tejto druhej časti prezentácie je pozrieť sa na ten detail, aby sme nezostali na tom, že ľudia a Slováci reagujú na holé ženy, na psy a deti. A tam sme skončili, ako keby, hej. Je to ďaleko viacej sofistikovanejšie a do budúcnosti pre vašu prácu podľa mňa je zaujímavé vidieť skôr napríklad pohľad príroda a slovenskosť, ako sa potom transformuje do reklamy, ktorá potom naozaj má vysoké čísla viditeľnosti. Aby to nebolo naozaj o dojmológii, aby ste videli naozaj aj ten je to hrozne slabo vidieť, ale skúsim to popísať. Najprv si povieme, čo nefunguje, ako keby a prečo a z čoho vychádzame. Vychádzame z toho, že my vidíme a máme namerané, a vraciam sa len k tomu, že o mimovládkach nemáme veľa informácií, lebo väčšina kampaní neprebieha proste v telke, ale telka je exaktné médium, ktoré viete absolútne super presne namerať a viete si presne povedať, akú má efektivitu. To znamená, vysiela nejaký materiál, väčšina formátov sú 30-sekundové spoty, existujú 20 alebo 15-sekundové, ale na 90% bude to 30-ka. V 30-ke máte možnosť v 26 sekundách povedať váš príbeh a väčšinou posledný 4, 5, 6 sekúnd sa venuje prezentácii produktu, ktorý sa tam tak prilepí, ako keby kvázi. Všetci to poznáme, ako keby. Teraz ide o tom, že keď vidíme, že ako definujeme, čo nefunguje, je, že tento konkrétny výklad, povedzme, hovorím o GNT banke, je to komunikácia ich investičný vklad, bol taký spot bazén v roku 2015 a ten materiál, ten spot potreboval 9372 GAPs, to je vlastne televízna hodnota intenzity, na to, aby dosiahol 1% viditeľnosti. Aby ste videli súvislosti, všetci sa snažia získať čo najviac percent viditeľnosti, ako keby je zaujať, ako keby dostať sa do podvedomia, aby vás potom opisovali, aby ste si na to pamätali, aby ste to vedeli kvázi spojiť s tým produktom. A keď mám, čím mám viacej viditeľnosti, tak tým mám vyššiu šancu, že si kúpite môj produkt. Ale nie práve pri tejto reklame ako problém tej cieľovej skupiny a teda toho všeobecného. Aj k tomu, viem k tomu aj väčší detail, takže môžeme si odpoviem určite, ale nech sa páči ešte otázka. Jasné, hej. To je zaujímavé vlastne, lebo Slovensko je veľmi malá krajina, takže keď hovoríme o segmentácii, že na koho aké média používať, nakoniec, a keď som robil množstvo prepočtov, že ako by to vyzeralo, keby som nechcel používať televíziu, tak vám televízia vyjde najlacnejšie. V zmysle teda toho celého. Chcete niečo povedať alebo odkazať celému Slovensku, je to stále najefektívnejšie médium, to znamená, zasiahnete najväčší počet ľudí, takej intenzite, akú potrebujete, za čo najkratší čas, ako keby kvázi, hej. Preto je aj najdrahšia, istým spôsobom. To znamená, že inými slovami, že na Slovensku tá cieľová skupina, a teraz nechcem byť úplne hrubý, ale hrozne veľa marketingovej literatúry je, a ľudia si na tom postavili celé kariéry o tom, jak segmentovať a jak sú proste, tento segment sa chová inak ako iný segment, a jak mu cieliť ako keby kvázi. Toto je príklad napríklad veľmi konkrétny. Je to nišová, teda ako malá značka, ktorá nefunguje na všetky, ani sa nemajú ambíciu, akože, aby ich produkty kupovali všetci, ale keď to dali do telky, tak všetci vedia, ako keby. Hej. Takže oni riešia rôzne veci, ako sme spontánne viditeľní, či o nás ľudia vedia, či ľudia poznajú značku GNT, či poznajú ten produkt, či si ho potom nakoniec aj kúpia. Tá peťka, či si ho nakoniec aj kúpia, im priniesie nakoniec nejaký efekt, ale najprv musia splniť tieto štyri, ako keby. Takže oni využívajú ten médium tej televízie na to, aby o nich ľudia vedeli, aby sa o nich nejako
aby v princípe boli niekde v takom nejakom zozname. Ale hovorí to konkrétne o tom, že tá metodika je taká, že rátame, ako veľká musela byť intenzita tej televízie, aby získali vôbec 1% viditeľnosti. A to je pre nás porovnávačka, aby sme chápali. Čo ale vieme povedať o tomto, že keď ideme donútra toho, pretože hrozne dôležité je, že ako vyzerá ten content, čo hovoríte, a o čom ten televízny spot je, tak hovoríme, nefungujú sofistikované pointy a nejaká abstraktnosť. Hej, že niekto vám ukazuje nejaký príbeh a vy potom na konci niečo poviete, ako keby, čo úplne nesúvisí vôbec tie dve veci do sebou. Dosť často sa to stáva, možno teraz, keď sa budete pozerať na reklamu v klasických telke inak, skúste sa pozrieť, že či to, čo oni tam vysielajú, či reálne akože nejak súvisí s tým produktom, alebo čo to má vlastne spoločné. Hej, tu nejaký ujel sedí v bazéne, potom nakoniec povedia, kúpte si náš terminovaný vklad. Nefunguje, ako keby, hej. A potom napríklad tu máme nejaký prípad, pohybujem sa veľmi bankomisto, takže vyberám aj také tie. Tu máme 9346 intenzívnych bodov, teda grpov, ktoré je nutné na dosiahnutie 1%. A toto bolo s tou retropožičkami, neviem, či ste pamätáte, len ako príklad, ako keby. Áno. Každá spoločnosť si robí vlastný prieskum, ako keby aj tie, pre ktoré pracujem ja, aj v histórii som pracoval. A každá si nameriava tieto hodnoty sama za seba, ako keby. Ale špecificky sledujete len bankovníctvo, ako keby, finančné služby, ako keby. Takže na to, aby ste vedeli, kde ste, potrebujete naozaj sledovať aj tých konkurentov. To viete, akože namerať konkurencie? Áno, lebo to sú normálne otvorené dáta. To znamená, že existuje takzvaný monitor reklamných peňazí a tam vy vidíte, koľko kto investoval. A potom si to prerádavate voči tomu, že sledujete. Beží taký prieskum, ktorý je o tom, že každý týždeň zbierate dáta, pýtate sa Slovákov, na ktorú si pamätajú reklamu, o čom boli tie reklamy, zoraďujete si vlastne, že kde asi ste vy v princípe, čo funguje, čo nefunguje. To neviete. Vy po výročnej správe vidíte asi približne, ale tam sú rôzne anomálie, lebo reklama je len jedna z možností. Ako zaujímavosťou je len to, že tu treba vidieť to, že v komercii riešite naozaj hrozne veľký komplex vecí, akože ako máte nastavené produkty, či sú dobré, konkurencieschopné, či sú výhodné, či vás predáva tá distribučná sieť v poriadku, platíte nejaké provízie predajcom, hrozný komplex vecí. Ešte z vášho pohľadu mimovládky je to akože dostať tú tému ľuďom, ako keby, hej, to je, alebo keď máte, samozrejme, hovoríme teraz o všeobecnej verejnosti, môže byť aj nejaké cieľovky, ako či sú to donory, alebo firmy, alebo tak ďalej, ale akože podľa mňa z vášho pohľadu naozaj je to ako keby začať o tej téme hovoriť, dať ju von, ako keby. A nemusíte riešiť strašné množstvo tých vecí, ktoré ten biznis hrozne utrpne, akože rieši, či sa predáva, nepredáva, či zvýšime predaj, alebo čo budeme predávať, ako keby. V tomto je to podľa mňa akože v nejakom momente veľmi oslobodzujúce. Vy máte tému a v čom sa líšite od toho biznisu, je vlastne práve vlastníctvo tej témy. Biznis nemá tému. Prací prach je taký alebo taký a všetky tie marketingové firmy strašne rozmýšľajú, že jak to povedať inak a potom sa hľadajú rôzne spôsoby, ale stále je to iba nejaký prací prach, ktorý bude trošku iný v tom, že bude už odrazu práve aj čisto čierne veci, lebo doteraz to nebolo, alebo viete, alebo že bude riešiť, či zubná kefka je zakrútená takto alebo takto. Ale vlastne je to hrozne zväzujúce, kdežto vy riešite tému a v princípe vy nehľadáte, že ako sa odlišiť od konkurentov a jasné, že môžete v druhom, keď je veľa organizácií, ktoré v princípe, že ten trh je hrozne naplnený, tak budete riešiť aj to, že v čom sme iní ako ostatní, ale toto teraz nemusíte riešiť, teraz riešite tú tému, ako ju dostať von k tým ľuďom. A nemusíte si vymýšľať, ako si musí vymýšľať hrozne. Vy tú tému už máte, to je podľa mňa hrozne pozitívne. Hej. Ja musím vymýšľať, že jak predám spotrebný úver, ktorý je absolútne nudné peklo. Ako keď. Áno, a musím sa tak odlíšiť nejako voči všetkým ostatným. A preto uvidíte, že v bankovníctve napríklad je hrozne veľa emocionálnych vecí, ktoré sú úplne crazy. A tam to dohnal trh, lebo tých spoločností, ktoré komunikuje hrozne veľa, ale všetci majú ten istý produkt. Ako keď. A líšia sa úplne, že titerne, absolútne minimálnymi rozdielmi. Keďže vy máte nejakú tému, spravujete ju vy a je to len vaša téma, akože to je hrozne oslobodzujúce. Viete, čo myslím. To je veľmi pozitívne. Nemusíte hľadať a vymýšľať a hrozne to kriviť a neviem, ako marketingovo to teraz znásilňovať. Hej. To je to, čo robia všetci komerční klienti, lebo musia. Vy väčšinou reprezentujete nejakú tému, väčšinou je to organizácia, ktorá zastrešuje
túto tému a vaša výnimočnosť voči ostatným organizáciám je, že máte niečo špecifické iné ako ostatní, hej? Ale na tú komunikáciu na verejnosť alebo smerom von vám stačí tú tému dobre uchopiť, akože, lebo tá téma už je, nemusíte si vymýšľať. Dobre, potom keď pôjdeme na príklad, taký príklad je, povedzme, že poštová banka nefunguje, teda keď spojeme, že čo nefunguje, nefunguje veľa posolstie, veľa príbehu, hej, to znamená, keď máte v tej 30-ke 4 rôzne veci a hrozne sa to snažíte, biznis je niekedy srandomný, lebo vám povie, že ja chcem mať v tom spote aj toto a vy akože sa máte teraz blázniť a táto tam všetko a nakoniec to bude nejaký myšmaš, nikto si to neočíta, to posolstvo. Dôležité pre vás je len vedieť, že keď hovoríme k niekomu, tak je dobre sústrediť sa na jednu vec a môže byť tisíckrát opakovaná, ale nemala by sa nejako priestorovo meniť alebo časovo. Animácie nefungujú na Slovákov vo všeobecnosti, že keď akože uvažujete o nejakej výrobe videospotu alebo na Facebook alebo čokoľvek, toto je, akože zdá sa to ako reálne lacné, ale v princípe nemá to ten efekt, tí ľudia sa s tým nesotožňujú, nevedia si to dobre zapamätať. Dokonca existuje štúdia, ktorá hovorí, že je to iba tretinkový materiál, on to funguje iba na tretinu. To znamená, že keď voči hraným veciam, že máte nejaký príbeh alebo máte niečo, nejaký dialog, Tak toto v princípe naozaj má len tretinový schopnosť zapamätať. Môžem otázku? Áno. Keď vám poviem bábky, plešové bábky, čo vám napadne v rámci spotov? A myslíte konkrétne? Mám nejakú asociáciu na bábky a na divadlo na animáciu. Lebo väčšinou ľudia povedia auto. Áno. Čo je práve to, že na základe týchto animácií si niektoré firmy vyskladujú práve svoje výsledky, pretože asi práve z toho dôvodu boli oddigitálne. Možno pokiaľ sa využije správny spôsob animácie, to môže byť práve bez toho. Takže Auto je dobrý príklad z jedného pohľadu. Je to unikátny ten mapec, alebo jak to poznáme, tie modré veci, rozprávajúce, akože prichádzajú z americkej kultúry pôvodom. A je to ten moment odlišiteľnosti, akože kdežto animácia je animácia ako tisíckrát iné veci, ktoré ste animovali. Tu je asi dôležitý aspekt naozaj rozlišiť, že aký typ, ako keby, hej, že či to bude patriť iba vám. Že Auto naopak tie veci fungovali rovnako, tak napríklad aj v časoch, keď poštová banka, napríklad ako dobrý príklad z praxe, fungoval na tých bábkach, tak to fungovalo, ako keby, hej. Zas to prinášalo iný aspekt, akože keď ste sa potom pýtali hlbšie, a to už ideme úplne do mikrodetailu, a pýtate sa ľudí, čo sa im s tým asociuje, tak ľudia hovorili o manipulatívnosti a nechceli si spájať banku s manipulatívnosťou, hej. Marionety, neviem, ťahajú obrázky, henty bohatí, niečo, vyberajú do mňa peniaze. Lebo naražate vlastne a pohybujete sa vlastne v sfére, ktorá je akože emocionálne veľmi negatívna, ako keby. Keď vám môžem točiť do reči, tak aj tým mali verziou stop motion, kedy pracovali s fotografiami a animáciami v tomto týme a tam mali viac na mnoho vyššie číslo. Si teraz koho myslíte teraz? Poštovej. Ja tie čísla dosť vidím, takže nemám. Hej, tam je iná vec, tam myslíte to do predchádzajúceho obdobia, ako keď mali... Nebolo máte rozdiel v týtej reklamy? Nie. Tam je trošku iná vec, to je človek mozaikos napríklad. Pardon? Že zameranie reklamy, lebo to takisto je emočne odlišné. Skôr akože mozaiskosť, lebo napríklad toto tiež sa ukazuje, že na typy reklamy, ktoré sa vysielajú na tých Slovákov a sú mozaikové, to znamená, že nemajú ucelený príbeh, nie sú ako keby rozpovedaním nejakého príbehu, tak sa v mysliach ľudí strácajú. Viete, mozaikovosť nefunguje, ako keby to znamená, že hrozne veľa strihov, hrozne sa to prelína, potom ide to, že môže to byť aj pekne spravené, môže to byť aj výpravné, môže to byť aj drahé, ale vlastne nakoniec si to ten človek nezachytí. V hlave to nefunguje. A tiež späť k tomu, akože to je inak dobrá poznámka, lebo tá animácia, keď sa vám podarí na špecifický typ, ktorý bude patriť iba vám, a to je to, tá modrá bábka mapec, a nebude to tuctová animácia, tak to môže fungovať. To znamená, že vyšla Lakatoš, áno? Áno, ale to je zase už o tom, čo vysielajú, ako keby. Hej, to je postavička, vyšla Lakatoš, je kultová postavička, vychádza ona vlastne pôvodom z internetu a cieľová skupina fanfónu je predplatná karta, to je 18 až povedzme 30 rokov a pôvodne ten koncept v princípe naozaj aj je úspešný, ale začínal ako tou platformou o čom? Je to o tom Tištovi, hej, a je to o nejakom nabúravaní, ale nie, to nie je nabúravanie, to je o väzení sa na stereotypoch. Hej, to je zase úplne niečo iné, ako keď je. Lebo postavička Pišta Lakatošu, to znamená, že to je proste nejaký cigán z východu, lebo tak to bolo pôvodne. Keď si pozriete Čechovského, či kto to tam nahováral, tak na internete to žilo ako poďme sa zabávať na tomto Pištovice starovi, ktorý je lenivý. A potom sa z toho stane ako keby kvázi nejaký nositeľ. Môžem? Áno.
Ja som skôr tomu doplnila, že všeobecne sú to slovenské kultúry, nie je zažitý stereotyp kreslených obrázkov ako niečo, čo bude dôveru a vážne veci. Čiže ak to spájame napríklad s tým neziskovým sektorom, tak si to viem predstaviť, pokiaľ téma nie je vážna, alebo to je odľahčiť tému. Ale v zmysle takom, že sa bavíme o bankovom produkte, kde vyslovene sa tie biele dôvere, ktoré narábajú s našimi peniazmi dostatočne zodpovedne, v tom prípade to nevzbudzuje Slovákov bežne. Napríklad vážne obrázky kreslené komiksom proste sa ujmú tak bagatelne malej cieľovej skupine, že v podstate vážne si hovoríme o nejakých odrodoch. Ako je zaujímavé to zvážiť, keď riešite nejakú konkrétnu tému, ktorá by súvisela priamo s kresbou, ako keby, hej, teraz hovorím, že existuje, podľa mňa v Lave len teraz improvizujem, ale existuje kategória detskej kresby, ktorá je, môže byť absolútne silný nosič pre témy, ktoré súvisia ako keby s deťmi, alebo dostať do povedomia nejaký problém detský, alebo ktorý je, a to, tam sa to úplne, že odtiaľ to proste sa rodí. Ale druhá vec je pravda, my nemáme kultúru komiksov, nemáme kultúru skečov, nemáme kultúru karikatúry, rovnako ako nemáme kabaret, rovnako ako nemáme stand-by, komedy, akože nie sme to my, ako keby kvázi. Ale druhá vec je, že celé to posolstvo, teraz hovorím, že len z psychologického hľadiska sa to neuloží, ako keby, hej. A či to je presne, súhlasím, že nemáme kultúru, ale ono to tam odíde, ako keby, nezapamätá, nezachytí sa, ako keby kvázi. To je na tomto zaujímavé vlastne. No, včera zubička som zachytila, neviem, či ste videli, keď ukradne dievčka večernička. To je iné, to je jasné, hej. No, čiže čo sa tak obočná všetkáhle na naše detské hodnoty a ale to je... Dostal stereotypov treba? Nie, ale to je dobrý príklad, akože, a to je dobré, teším sa tej diskusii, lebo to je, keď sa vrátime k tej animácii, že čo funguje, čo nefunguje, toto je naozaj už iný príklad toho celého, kde sa potom pýtate, a čo to čerta bolo, akože prečo to tá čopka akože vyťahla, lebo je jasné, že ľudia nie sú hlupí, ako keby vo všeobecnosti, aj pri sledovaní reklamy, ako keby, že rozlišujú tie základné veci, že a toto bolo čo, ako keby pýtajú sa, keby to čo bolo. A tá špecifický case tej čopky podľa mňa bol naozaj o tom, že využiť len tú prvotnú časť zapamätať si a potom, že a čo, ako keby. Lebo tá forma tej reklamy samozrejme je, jedna vec je prieraznosť, to znamená, som hrozne, nemusím byť agresívny, ale môžem to robiť veľmi múdro, ale hrozne si to ľudia zapamätajú. To je príklad humor, napríklad dobrá pointa, ľahká story, dialog napríklad. To sú veci, na ktoré ľudia reflexne akože reagujú, stereotypy, bolo to tu niekoľkokrát povedané. A absolútne presne na to tí ľudia, nemyslím, že len Slováci, všeobecne, budú proste reagovať, ale tým dosiahnem iba prvú fázu. To znamená, všetci si to niekde zapamätali a vedia, že som to ja. To je fajn. Ale čo ďalej? Ako, o čom to bolo? Má to byť výzva? Chcú, aby som niečo spravil? Mám si to kúpiť? Mám niekam prísť a niečo voliť? Alebo to už sú potom tie ďalšie aspekty toho celého, čo to musí mať za tým. Keď mala VUBčka tú komunikáciu s tými dvoma... Lepiči? Áno, lepiči. Tak ja som si vtedy, ale pamätala strašne veľa hlášek a všetko. A vtedy akurát mne raz zavolali s nejakým marketingovým prieskumom a pýtali sa ma na znalosť taniek. Mne vôbec nenapadla VUB, hoci všetky tieto reklamy som poznala. A keď som nad tým rozmýšľala, tak asi kvôli tomu, že tá komunikácia sa mi tak nehodila k takej inštitúcii, ako je banka, že ja som to úplne akože vypustila ako banku. Áno, som rád, že o tom hovoríte dlhé roky som to robil. Ďakujem pekne, ale naozaj, áno, slabé miesto toho celého bolo odčítanie posolstva a priradenie k značke, ako keby, hej, to znamená, že zase akože pozitívne veci napríklad boli dobré, že nikdy sme nepropagovali v tom čase produkty pre živnostníkov a biznis pohľadom živnostníkov kvitol a rástol úplne sám, ako keby kvázi. A hodne to súvisí aj už, tu bolo povedané, že aké sú hodnoty, ako keby, tej značky a jak sa to v tej reklame, ako keby, ukáže. To je veľmi, veľmi dobrý príklad, napríklad veľmi pozitívny, je DAO, asi poznáte DAO, to je vlastne ženská kozmetika. A oni prišli pred asi 7 rokmi s takým konceptom, že pre obyčajnú ženu, akože nech si akokoľvek krásna. To môj obľúbený koncept, lebo v princípe tá značka má nejakú hodnotu, ako keby, hej, a v princípe je to obyčajná kozmetika ako všetky ostatné, možno kvalitnejšie, ja to neviem posúdiť, ale v princípe mohli by hovoriť, sme kvalitnejší ako ostatní, to im určite konkurencia hneď zatrhne, lebo sa na nich vrhnú a podajú na nich žalobu, budú hovoriť, sme
sme modrí ako Nivea, alebo čokoľvek, proste ťažká kategória. A oni prídu akože s tým, že povedia si, že rozšírme tú kategóriu, nehovorme tu tieto porovnávačky, či je mydlo kvalitnejšie, voňavejšie, ale povedzme, že to mydlo je proste pre vás obyčajných ľudí. Rôzne pozitívne. V reklamách mali obyčajné ženy, dávali také tutoriály na videách, na Facebooku. A to bolo akože podľa mňa veľmi dobrý príklad toho, keď sa značka rozhodne ísť nejakou cestou, aby samozrejme zvýšili predaj. Vždy to robia iba kvôli tomu zisku. Ale využili ten efekt tej obyčajnosti a toho celého, že celé kozmetické impérium je o nádherných ženách, ktoré majú nohy až po tialto. Hej? A teraz, a to je absolútne vydýchaný priestor, a čo tam už bude ešte krajšia žena, možno nájdu, ako bude nejaká tvár kozmetiky, už aj to vymysleli. A oni povedali, poďme na to obrátenie, poďme na to pozrieť sa, že my nehovoríme o tých modelkách, každá žena môže byť modelka, akože veľmi krásne spracovaná, kracovaný. A to, kde potom hovoríte, že to je dáv, viete, že to zrazu začne pre vás fungovať tak, akože to je na to, čo ste spomínali, akože v rámci húbky, je toto vlastne, že dobrý príklad je práve tento dáv, ktorý vám hovorí, že keď to proste vidíte, tak je to práve iba ten dáv, že si to už aj viete spojiť. Áno. Takú otázku, že vlastne, keď sa tvorí tá reklamná kampaň alebo komunikačná kampaň, predpokladám, že vy si vždy želáte, aby to fungovalo, ale nikdy neviete dopredu úplne presne povedať, čo bude fungovať, čo nebude fungovať. Takže to je taká prvá otázka, že či je to tak. A druhá, prekvapilo vás niečo v nejakej reklamnej kampani, že čo by ste osobne si mysleli, že fungovať nebude a on to naopak fungovalo? Je to vždycky konštrukcia, alebo podľa mňa, akože nerobia to tak všetci klienti, akože, ale napríklad lepiči spomínaní, akože boli umelo vykonštruovaní, akože, že my sme si namerali, že sme vedeli, že proste banková reklama ako kategória, bude veľmi špecifický, akože na zesku, skôr to prosím vnímajte, že to je jeden z možných príkladov, ako uvažovať, že sa to dá umelo nastaviť a sme si hovorili, banková reklama, ťažké produkty, nevysvetlíme to do tých 26 sekúnd, všetci sú úplne rovnakí, hrozne silní hráči, veľa peňazí a pre nás najdôležitejšie v tom čase bolo, nemôžeme sa strátiť v tom hroznom kríku tých všetkých ostatných, hej, sporiteľňa má trikrát toľko peňazí, sú tam aj iní hráči, že poďme spraviť niečo, čo ľudí absolútne zaujme a budú nejakým spôsobom vedieť, že toto je tá lúbka. Takže sme si povedali, že čo funguje? Dialóg. Proste medzi ľuďmi. To je naozaj, či sa vám ukazuje, že keď spolu rozprávate a rozprávajú sa medzi sebou ľudia, majú interakciu, dosahuje to vyššie čísla, ako keď to iba nejaký človek rozpráva mimo obraz, alebo v pozadí, alebo je to nejaká jedna hovoriaca hlava. Takže toto je taký ten princíp toho celého, čo funguje vo všetkosti na nás ako ľudí. Hej? Že živý dialog, proste niečo sa tam rozpráva, nejakým spôsobom sú dvaja alebo a viac ľudí, ktorí majú interakciu. A ja ako človek, to môže byť úplne archetypálne, to nemusí byť akože nejako vysvetlené na prieskumu, ja ako človek zrazu stiším a čo, o čom to sa bavia tí ľudia, akože som pozornejší, to znamená, mám vyšší predpoklad, že sa to zapamätá. Vedeli sme, že story, ako keby príbeh, je hrozne dôležitá časť. Vo všeobecnosti potom, keď si ukážeme proste aj tie veci, čo fungujú, uvidíte, že vlastne to, čo má formu príbehu, je proste normálne taká zátka, ktorá sa vám uloží v hlave a ona, viete ju potom aj vyrozprávať. To je nejaký jednoduchý príbeh s pointou. Ako keď vám niekto rozpráva vtip. Hej, teraz to jedna pani prišla, potom povedala toto, aha. Ale už to máte, už to viete zrekapitulovať, už si to viete vybaviť, už to viete uložiť, akože viete to pomenovať a uloží sa vám to vnútri. Hej, to znamená, že ten humor, nejaký príbeh s pointou, ideálne akože vtipnou, je niečo, čo úplne strašne sa na tých ľudí nalepí. Ďalší efekt bol napríklad, že archetyp, už sme o tom časom trochu hovorili, Lavera Hardy, alebo Majstera Učeň, alebo Labuda a Bán, Vesničkom a Střediskova, to bol predpoklad vlastne, kde sme, akože robili sme to tak, že sme si povedali, že čo sú tie veci, ktoré akože veľmi dobre fungujú na Slovákoch, to môže byť Večerníček, ktorý tu bol spomínaný, môže to byť nejaký archetyp, ktorý, proste, teraz to poviem, akože muž pod papučou, hej, to je proste archetyp, akože všetci sa na tom zabávame, akože ani neviem prečo, ale akože v princípe je to, ako, a keď sa pozriete ako keby do tých vecí, ktoré reálne, alebo napríklad môj hlupý švagor, alebo to je tiež akože nepoužil sa na Slovensku, ale veľmi dobrá, veľmi úspešná séria akože komunikácie zo Španielska, ktorá mala proste tento archetyp. Všetci majú nejakých švagrov, väčšinou ich nemáme radi. A keď sa objavia vlastne, áno, už musím končiť, hej, mám 3 minúty.
Tak keď sa objaví archetyp, akože vždycky záber. To je proste jedna z vecí. Možno tak prebehnem, akože čo bolo, akože kvázi, tu sú práve lepiči aj s číslami. Najmenej intenzity v telke potrebovali na to, aby sa dosiahla tá, že ľudia vedeli popísať, ako keby. Vtipné slovné hračky, to boli tie hlášky, akože to bolo niečo, čo sa zakorení, môže sa použiť. Situácia z reálneho života a realita je veľmi dôležitá, ako keby. Taká tá nejaká, že ja sa s tým viem stotožniť. Veľmi dôležitá slovenská, lebo keď sme hovorili o tých hodnotách, akože že vonku akože sú aj príklad akože funkčných kampaní, ktoré nejakým spôsobom využívajú aj také akože sci-fi, alebo také prvky, ktoré sú úplne ako keby mimo našej reality. Na Slovensku nefungujú, akože na Slovensku musí to byť nejaká realita. Je to zo života, ja to poznám, sú to živí ľudia, ja sa s tým chcem identifikovať. Aj kvôli tomu, že väčšinou tí ľudia, a zase sa vraciam k tomu DAO, akože čo je absolútne krásny príklad tej identifikácie, oni to proste robili kvôli tomu, že vedeli, že najviac žien sa identifikuje s obrazom obyčajnej krásnej ženy, ktorá není dokonalá. Ale o tom je ten obchodný úspech. Potom našli v princípe niečo, s čím sa ľudia stotožnili a dostali sa hrozne blízko. To znamená, keď vy ich zvažujete, že si ich kúpite, tak potom ste reálne dosť blízko tomu, aby ste boli veľmi sympatickí, ako keby, hej, že vás ľudia neodmietli. Koncept je napríklad jedna dôležitá vec, čo je hrozne dôležité napríklad aj pre komunikáciu v budúcnosti, ak budete uvažovať a vytvárať niektoré veci. Najdlhší bežací koncept je tento, Slovenská sporiteľňa, je od roku 2002. A v čase, keď som ho písal pre sporiteľňu ešte v reklamnej agentúre, to vôbec nemá byť koncept. Boli to len séria 4 spotov, potom to malo skončiť, umrieť a tak nikto netušil, že sa to chytí. To je otázka, ktorú ste sa pýtali, že či vieme dopredu. No, to boli 4 spoty, mali skončiť, nazdar, malo zase prísť niečo iné a tak ďalej. A dneska je to od roku 2002, takže to má 14 rokov, ako keby, hej, a stále to tam niekde žije, tá rodina. Zase archetyp, rodina, otec, mamička, dve deti, akože identifikácia, riešie nejaké životné situácie, sú zo života. Toto je naozaj suverene najúspešnejší koncept, akože za posledné dlhé roky. A je to vlastne o tom, že hrozne je zaujímavý aj tým, že vlastne sa s tým veľmi nenarobíte, lebo vlastne stále toho nemusíte niekam ani posúvať, to je úžasné, ono sa to balí akože samo. Tam bol taký silný ten stereotyp, že ja som teraz videla jednu spod na internete, kde bola modrá ružová izba a modrý ružový chlapček, dievčatko. Ja keď som to videla, tak ja som prvých pár sekúnd myslela, že to je paródia. Až do koncu tej reklamy mi došlo, že oni to myslia vážne. Ale treba sa stále vrácať k tomu, že my reálne hovoríme, že naši koneční zákazníci sú proste Slováci. Že to, či žijú v Kešmarku, alebo v Nových Zámkoch, alebo v Skalici, ako keby konečný aj biznisovský, akože najväčšia časť biznisu na Slovensku není v krajských mestách, ale je v mestách stredného charakteru, okresných, ako keby odtiaľ pochádza najviac, akože predajných možností, príležitostí a tak ďalej. Ale funguje teda rodové stereotypy. Či ich milujeme, či ich máme radi, či voči nim máme niečo, proste asi to je jedno, lebo proste fungujú. A takto je to niekde nastavené v tej hlave toho bežného Slováka. A hovorím, že ak zvažujete komunikáciu na verejnosť, nemusí to byť práve akože televízna, samozrejme, tá najdražšia forma, tak je skôr výzva pracovať vlastne s týmito stereotypmi, ktoré tu stále budú. Hej, že otec je hlava rodiny. Jasné, že to tak není všade. Jasné, že sa stále posúva to číslo, ako keby, že kto rozhoduje ako keby o veciach. Ale napríklad potom máme my nejakú inú štúdiu. Hovoríme, že stereotyp je, že otec je hlava rodiny. Kto rozhoduje o rodinných financiách? Žena. Kto rozhoduje o sporení? Žena. Ako keby, hej. Takže ako keď idete hĺbšie, existuje nejaký rodová predstava o tom, že takto to tí Slováci radi počujú, lebo sa v tom cítia komfortne, nevyrušuje ich to, nie sú akože atakovaní, že musia nejako dramaticky rozmýšľať, akože, ale to znamená, že sa im to do tie hlavy dostáva. Máte aj odsledované, do aké miery funguje nabúravanie tých stereotypov? Nabúravanie v stereotype, to bol tento príklad, ja skúsim sa vrátiť k tomu, to bola napríklad táto GNT banka. Stereotyp arogantnosti. To znamená, že ja už vám musím končiť, ja viem, to povieme. Stereotyp, toto je napríklad špecificky zaujímavá práca, lebo v princípe toto si v reklame nikto nedovolil. Takto veľkohubo, agresívne, až neslušne, keby povedať, že,
že my sme tu iba pre bohatých, ako keby. Funguje to tak, v princípe, že hrozne to ľudí vyruší a hrozne to polarizuje, ako keby. V závislosti od toho, toto je značka, ktorá je určená primárne pre bohatých ľudí, ako keby. A oni majú takú štúdiu, ktorá hovorí o tom, že tí bohatí toto majú radi. Takže keď to potom odvysielajú ako keby a primárne cieľia bohatých ľudí s týmito peniazmi a oni sami to majú radi, takéto polarizácie a takéto, že sa to akože povie nahlas, že toto je iba pre teba, lebo ty si bohatý ako keby, tak to splnilo svoj účel, ak mi rozumiete. Akože. To, že celé Slovensko akože vidí túto značku ako kontroverznú a arogantnú a že v budúcnosti asi bude problém, keď budú chcieť predávať pre obyčajných ľudí, hej? Lebo akože zase druhá vec je, že keď sme v obchodnom svete, vaša ambícia je v princípe mať čo najviac cieľových skupín, ako keby. Ale ja som myslela, že je to namúravanie stereotypov v tej reklame. Že keď samotná reklama sa snaží napojiť. Myslím, že na Slovensku veľmi nie. Akože keď nie som úplný, akože nemám všetko zmapované, ale pamätám si napríklad jeden výborný koncept, ktorý, neviem, jedna automobilka mala, no vidíte, že nezafungovala, neviem ktorá, bolo to SUV, to sú tie poloterénne auta a hovorila, že toto je auto pre rodinu, nech už je vaša rodina akákoľvek, hej? A teraz sa v princípe v tom spote ukazuje ocko s mamičkou, s deťmi, bez detí, dve mamičky a akože a zrazu sme úplne niekde akože v kategórii a je to akože pekne správené, nech už je vaša rodina ktokoľvek, je to proste rodinná auto, nech sa definujete akokoľvek, hej? Ale nie som si úplne istý, že či to v tej celej konštelácii tradicionalistického vnímania Slovenska nie je tá kontroverzia, ktorá by vylúčila to auto, keď ho potom zvažuje priemerná rodina žijúca v Žarnovici, ako keby. Hej. A to je na uvedomenie si. Áno. Nech sa páči. Áno, pardon. Kto bol prvý? Pardon. Ja vám ešte odoberiem kúsok času a tu sa dostávame k tomu ťažkému bodu, s ktorým zápasí celý tretí sektor, že v princípe 80% ktorékoľvek komunikácie, ktorá ide smerom von na širokú verejnosť, zápasí so stereotypmi. Čiže na Slovensku ako také, teraz keď sme dali všetci naše budžety dohromady, vybrali sme len jeden stereotyp, obávam sa, že GMT banka sa môže schovať, čo sa týka toho, koľko nás to bude stať. Takže kde je teraz tá úmera toho, že akým spôsobom reálne môžeme používať marketingové ťahy na slovenskom trhu? Ako dá sa kde tu používať, alebo funkčnosť sebe sa to neviem, s kým budeme rozprávať, že máme tu taký základný problém, že my ideme proti ľuďom, proti absolútnej prírodzenosti toho celého. Ja možno poviem, že tá téma má dve hladiny pre mňa, z môjho pohľadu. Jedna vec je, že až čisto len akože hovoríme o organizácie, ktoré riešia práve toto nabúravanie týchto domnelých predstáv alebo stereotypov a tak ďalej. A hovoríme mimo hlavu, teraz dáme preč biznis. Ako keby. A stále to má dve roviny. Prvá rovina je dať vedieť o sebe, že to existuje. Ako keby. Hej, to je prípad kampaní, ktoré je také, že šírime vôbec povedomie o tom, že takýto problém je. Ako keby. Vlastne to je celý príklad kampaní, ktoré hovoria o tom, nezatvárajte oči pred tým, že toto v spoločnosti existuje. Ako keby. A to je prvá rovina, akože dávame vedieť, že problém existuje. A potom je tam tá komplikovaná druhá rovina, ktorá hovorí o tom, poďte niečo zmeniť. Keby, že zmente vnímanie, správte nejakú aktivitu, to je najťažšia časť, ako keby podľa mňa, to je ťažká aj pre ten biznis, lebo keď sa vrátim do biznisu, biznis hovorí, že toto je úžasný produkt, návodňaný, pekný a teraz zmeň svoje správanie a správ, akože, tiež to tak, akože hocikto nespraví, ako keby, lebo ľudia robia stále iba, akože, a teraz akože, ale hovorím, že riešite úplne to isté, to není ako keby o tom, že by toto bolo niečo výnimočné iné, my nemáte špecifický problém, takýto istý má aj biznis, hej. To znamená, že ja kupujem roky, rokuce takýto produkt, lebo som o ňom presvedčený, lebo mám skúsenosti s tým autom, alebo poznám túto kozmetiku a zrazu príde niekto, kto ma nutí, aby som ho mal zrazu rád, ako keby, a vieš, kupoval jeho veci, nie je to také jednoduché. Ale treba si podľa mňa povedať, že riešim prvú líniu, už to je veľmi komplexné a dôležité a potom riešim to správanie, tú zmenu, čo je dlhodobý proces, akože to ani v tej reklame nefunguje tak, že komerční klienti s miliónovými rozpočtami v tej telke zrazu majú z toho biznis. Oni často robia veci, ktoré sú dlhodobé, aby presvedčali napríklad spontánne pomaličky mladých ľudí, že sú pre nich možnosť, dobrá voľba, dneska mám inú banku a možno jedného dňa sa zmením. Čiže ak to správne chápem, je veľmi dôležité si zadefinovať vlastne seba. A čo ste povedali vlastne, že kto som, vedieť sa proste predať a potom, keď získam ten pozíciálny značky na trhu,
že sa teda tu uchytím, tak potom odkomunikovať to, čo je, čo chcem povedať, aký je problém. Ja si myslím, že možno by som to aj skúsil akože zjednodušiť v tom, že najprv si treba povedať vlastne, že čo chcem povedať, ako keby, aby to išlo v línii toho, kto ste, čo reprezentujete, aby to bolo dostatočne zrealizovateľné, ako keby, lebo z môjho pohľadu sa často akože stretávam s typmi komunikácie, ktoré sú skôr hrozne ambiciózne, ako keby, a chcú riešiť všetko, ako keby vlastne. Hej. A to je napríklad, riešili sme aj, napríklad chodívam do EFI, EFI je taká súťaž o efektivite reklamy, ako keby, tam sa vždycky objavujú projekty aj z mimovládneho sektoru a rieši sa tam napríklad tá konečný efekt toho, že koľko to stalo peňazí a čo to reálne prinieslo, ako keby, hej. A mimovládna organizácia, alebo tejto časti je zaujímavé vlastne, že nehovoríme o obchodných výsledkoch, ale hovoríme o tom zmene vnímania, ako keby, hej, to znamená, keď otváram tú tému a ešte hovorím, že toto je o televízii, to je to, aj som hovoril, chcel som vám len ukázať, že kde asi to vidí tá komercia, ale potom je tu obrovské PR možnosti akože využívať a dostať sa do priestorov, ktoré ani tí komerční klienti by za to platili hrozné peniaze, ale vás tam tí novinári pustia, lebo máte tú tému. To je to, o čom sme hovorili. Ja nemám tému, lebo mám hlúpu hypotéku. Vy máte tému, lebo máte zaujímavú celospoločenskú tému, čo je kontroverznejšia, ktorú tí novinári aj to zaujíma, ako keby, hej, na rozdiel od mojej, ktorú akože ja musím zaplatiť, aby prišiel na tlačovku, že? No ale neviem. Ale ak, ide len o to v princípe, že niektoré veci sú pozitívne, treba sa povedať, že čo chce vlastne povedať von, a že či riešim naozaj to, že dávam ľuďom vedieť, aby neboli slepí k tej téme, a to je tá prvá časť toho celého, že aktivujem v nich nejaký proces, že ľudia, toto je aj vaša téma, ako keby. To je tá prvá časť, o ktorej sme hovorili, že pri tom zdraví, akože neriešim to, lebo kým to nie je súčasťou môjho života, keď sú všetci zdraví, tak na to ani nenapadne riešiť. V momente, keď niekto ochorie, stane sa z toho téma. Ako keby.